Dobrý deň, ahojte, vítajte. Som rád, že sme sa zišli v takomto počte, skoro nikto nám nechýba, iba ozaj pár ľudí. Tak a sme tu kvôli tomu, aby sme čo najlepšie zabezpečili hlavne trať tohto ročného Horava. Všetci, ako ste tu, viete, o čom Horal je, čiže žiadne veľké novinky vám rozprávať nebudem. V čom bude Horal iný, ale to už tiež všetci dobre viete, je, že to budú zároveň aj majstrovstvá Európy v horskom cyklomaratóne. Najskôr, aké podujatia teda spadajú pod to, čo voláme Horal Weekend? V prvom rade to bude v piatok 11. augusta v Poprade na námestí Horal Eliminator, novinka tohtoročná. O tom sa tu dnes vôbec nebudeme baviť, to organizuje mesto Poprad so samostatnou skupinou ľudí. Je to na takom krátkom okruhu šprint a táto skupina všetko túto riešiť vôbec nebude. Ďalej, 12. augusta v sobotu, Škoda Horal MTB Maratón, tak ako ho poznáte. Otvorené preteky pre kohokoľvek, nemusia to byť registrovaní pretekári, máme tam 5 tratí od tej najdlhšej Crazy 134 km cez 78 km Lazy, 47 km Senzi a 28 Easy a ešte plus tá rodinná 16,5, ja vravím 17 km Daisy, rodinná trasa. Tu sobotu sa ide všetkých týchto 5 pretekov alebo tras, tak ako ste na to zvyknutí, a v nedeľu 13. augusta to, čo si v sobotu nacvičíme, v nedeľu už pôjdeme na dokonalosť. Rozdiel bude v tom, že tí pretekári v nedeľu budú takí, čo majú licencie svojich národných cyklistických zväzov. Nemôžu tam ísť neregistrovaní cyklisti. A tie trasy v nedeľu budú len dve, tie dve najdlhšie. 134 km a 78 km. A o tom sa budeme teda baviť celý deň. A okrem toho ešte, okrem tých majstrovstiev Európy, v nedeľu budú aj detské preteky. Horal junior, detská túr Petra Sagana. Tá sa bude odohrávať pri Kolíbe, tak ako v predminulého roku, čiže nie v tom areáli, kde bude samotný Horal a majstrovstvá Európy. A tiež to bude riešiť iná skupina ľudí, s tým, že zdravotné zabezpečenie tam pokrýva rescue service alebo dobrovoľníci, to už teraz neviem takto zvládať. Tak to je, čo nás čaká v ten víkend, čiže 4 preteky, ale ťažiskom dnešnej debaty bude Horal a majstrovstvá Európy. No, organizuje to, ako viete, športový klub Horal, spoluorganizátori alebo partneri sú Slovenský zväz cyklistiky, mesto Svit a mesto Poprad. Mesto Poprad vstúpilo do toho partnerstva tiež, vzhľadom k tým pretekom v Poprade. No, tu je vymenovaných zo pár ľudí takých oficiálnych, rozhodcov a ako to voláme, že činovníci, žiri. V podstate tých ľudí nepoznáte, hlavný rozhodca bude z Polska. To sú rozhodcovia len na majstrovstvá Európy, hej. V sobotu, ich v sobotu ten obyčajný Horal nezaujíma. Akurát tí slovenskí rozhodcovia budú aj v sobotu. Hlavný časomerač, ten je pre vás dôležitá osoba. Dostaneme sa k tomu, keď budeme hovoriť o tých vašich úlohách na trati. No, riaditeľ pretekov, to je moja maličkosť. Hlavný bezpečnostný komisár, ten človek, ktorý bude mať bezpečnosť ako takú po všetkých stránkach na starosti alebo pod sebou, je Michal Klimko, náš načelník mestskej polície, tuto ten pán neodolateľný. Dispečer zdravotníckeho zabezpečenia Michal Weinziller. On robí so zdravotníkmi, ale tiež je inžinier. Prečo mi byl v ruku? Hlavný lekár, ešte nevieme, kto bude. Ešte nie, ale bude. No, čo skoro ho dopíšeme do tohto dokumentu? A musíš prepísať, tiež inžinier. Ten bude doktor. Vedúci cez trate trasy Marian Surmik, tiež inžinier. Máme, no. Jaro Švorc, nemáme ho tu
Tiež nie je inžinier? Nie je. No, konečne. Magister. Jaro Švorc, šéf dobrovoľného zboru Tatranskej horskej služby. Starostlivosť o pretekárov plus, ako sa pred chvíľočkou dozvedel, starostlivosť o dobrovoľníkov. Ondrej Sojak po mojej lavici. Vedúci dispečinku, k tej téme sa dostaneme, ako budeme komunikovať. Oproti minulosti, ak sme telefonovali telefónmi a niekedy sa dalo, nedalo, so všelijakými problémami, budeme mať spojenie aj radiostanicami. Bude to tiež novinka, som zvedavý, čo to priniesie, dúfam, že zvýšenú kvalitu našej komunikácie. Tam ešte nie je presne určený, kto to bude, ale mal by to byť človek tu, sediaci vo svite, taká centrála, alebo Michal, skús ty to nazvať, dispečer tej komunikácie. My sa budeme počuť v tých radiostanicách každý s každým, ale ten dispečer bude mať za úlohu to nejakým spôsobom riadiť. Budeme mať ešte jednu poradu alebo školenie na tie radiostanice tesne pred maratónom. Pána Marko povie, že by sme to vyskúšali na tepličke, by sme požívali vysielačky horskej služby a sa nám to veľmi osvedčilo. Najmä v tej lokalitách, kde bola sa trať v doline a kde bol stiklačiak. Kráľová a Štrbské plesy by malo byť. No viem, že ja keď som dobrovoľničil, tak aj z hora pýtali od slova. Sám to osvedčilo veľmi. Dobre. Vedúca kancelárie tu tohto celého zázemia, ktorý bude v tejto budove, Alena Jakubcová, nemáme ju dnes prítomnú. Novinárov bude mať na starosti Igor Ľudma. A vedúci spracovania výsledkov, to je ten človek, čo som ho spomínal vyššie, aj časomieru, čo má na starosti, Dušan Richter. S tým budete komunikovať v prípade, že niekto vzdá, zraní sa. Proste informácia o tom, aby sme ho nečakali toho pretekára v cieli, tak to budeme hlásiť časomiere a oni budú mať tiež vysielačku, takže bolo by fajn, keby to fungovalo. No a teraz klasické telefónne čísla, hej, nebudem ich tu vymenovávať, štandardné na leteckú službu a tak ďalej. Toto nejdem čítať, sú to také všeobecné zásady bezpečnosti. Ten materiál všetci dostanete, aj môžete dostať, kto má googlovské konto, môžete dostať prístup k týmto dokumentom a môžete do nich aj prispievať, ale hlavne si ich aspoň prečítať. Ale v každom prípade, keď budú doladené a doplnené všetky čísla, tak ich dostanete. Hej. Chceš k tomu niečo povedať, čo stojí za... Možno, že tak dvoma vetami. No. A v podstate, čo sa týka tej bezpečnosti, už konkrétne tej... nejaká citlivá. Hej. A to, že na štarte k tomu zdravotníckému zabezpečeniu tu budeme mať nejaký hlavný zdravotnícky stan, bude tu v podstate aj hlavný lekár a v podstate bude tu dispečing toho zdravotníckého zabezpečenia, ktorý teda budem obsluhovať ja. Ja som to vlastne potom aj trošku tam rozdielal, to zase si môžete pozrieť, ale tomu spojeniu, čo Ivan vravil, tak v podstate som to rozdielal nejaké dva dispečingy, a to znamená dispečing ten pretekov, to je to, čo tam pôvodne bolo, to sú v podstate všetky tí dôležití ľudia, ktorí medzi sebou komunikujú. A potom dispečing zdravotníckeho zabezpečenia, to znamená, že to bude zase komunikácia moja s tými ľuďmi, ktorí sú vlastne zdravotníci, ale zároveň sa týka to v podstate aj všetkých tých vedúcich úsekov, to znamená, že aj my spolu nejakým spôsobom budeme komunikovať. Čiže v tom pláne to tam v podstate bližšie je a potom ešte následne k tomu budeme mať ďalší nejaký plán spojenia, nejaký radiokomunikačný poriadok, kde vlastne bude presne určené, kto má aký volací znak, kto sa s kým spája, kto sa s kým nespája, ako sa mu dovolá a tak ďalej. Čiže v tom dokumente zatiaľ len veľmi hrubo to je rozdelené a myslím, že zatiaľ. Dobre. Je tu náznak aj popis toho, čo je mimoriadna udalosť, neviem opravovať si toto, lebo trošku sme to tam mali netočné. To je to, čo nechceme, aby sa stalo, ale keby náhodou vážne zranenie alebo ešte niečo horšie, tak čo je potrebné robiť v takomto prípade? Čiže informovať riaditeľa preteku, to tu je popísané, hlavného rozhodcu a má zasadnúť nejaká komisia zložená z týchto ľudí a tí majú rozhodnúť, čo s tým. A Michal, možno by si mi mohol pomôcť, čo teda s tým konkrétnym prípadom tak, robiť. Ja som to vlastne načal trošku, toto tému, to ešte nie je dokončené.
Čiže v podstate tu sú nejaké základné veci, ktoré my zabezpečujeme. Čiže čo zabezpečuje organizátor v akom čase, vrátane toho, že jednu posádku zabezpečujeme aj na čas oficiálneho tréningu, to sme minule tu riešili. Že v podstate tí zdravotníci sú nejakým spôsobom kvalifikovaní, že zabezpečíme na každom štartnom čísle číslo na ten náš dispečing a na v podstate tesňovú linku, čiže 155-112, nejak viac čísel myslím, že tam netreba. V podstate snažili sme sa to zladiť aj s pravidlami teda UEC a UCI, to znamená, že v rámci tých pravidel máme aj vytipované nejaké potenciálne bezpečné úseky, tak sa to v tých pravidlách volá, čiže toto to v podstate budú vlastne aj v tej mape. To sú tie miesta, kde sú tie naše posadky a vlastne v podstate aj vybejte vedieť, aj my budeme vedieť, že odkiaľ zhruba, pokiaľ ten úsek nebezpečný trvá aj. Hlavne sú tu teraz jazdy a nejaké takéto miesta. Takisto v podstate ten bližší postup, že čo budete konkrétne robiť, to tam ešte vyšpecifikujeme, ale je tu napísané aj to, že keď sa niečo stane, tak v podstate tie naše posadky vlastne, keď tam na to miesto udalosti prídu, zabezpečia všetko, čo vedia a potom si vlastne na transport privolajú nejakú ďalšiu pomoc vlastne zo siete tej záchrannej služby. Takisto v rámci pravidel, že teda máme vytipovať nejaké miesta dostupné pozemnou štvorkolesovou ambulanciou, čiže aj tie tam vlastne vytipujeme, čo sú nejaké prístupy, kde príde sanitka. To, čo je tu ešte nové, takisto je to, že v podstate organizátor, čiže my neohľadzeme náklady na transport do zdravotníckeho zariadenia, to znamená, že v podstate, keď príde posádka zo siete, tak tí ľudia by mali byť pripravení, že v podstate nejakým spôsobom to musia buď uhradiť, alebo ináč preukázať sa. V prípade našich ľudí, teda slovenských pretekárov, je to normálne klasická kartička poistenca. V prípade európskych občanov, ktorí majú EHIC, čiže tú európsku kartu, v podstate sa preukážu ňou, čiže to som tam aj písal, či to reálne vieme zabezpečiť, aby oni ju mali celý čas pri sebe, to je otázka. Prípadne nejaký ten sprievodný personál, nejaké tie sprievodné tých auta alebo proste niečo, aby to tam mali. A tí, čo vlastne nemajú ani slovenské poistenie, ani to EHIC, tak v podstate budú vlastne to bude nejaká priama ohrada, čiže nákladov na transport a plus nákladov v nemocnici, čiže rentgen, CT, ošetrenie a tak ďalej a tak ďalej. Tiež som to ešte dopísal, myslím, že to som ešte zjavne konzultoval, asi to tak platí, že nezabezpečujeme pretekárov úrazové poistenie, poistíme liečenie nákladov, repatriáciu a tak ďalej. Toto v podstate všetko by si mali riešiť. Áno, to je jasné. Tak a v podstate ten bod 3.4.2, ten som ešte nedopracoval, ale tam bude potom konkrétny postup. V prípade, že sa niečo stane, a to možno sa ešte k diskusii k tomu dostaneme, čo vlastne konkrétne tí vedúci úsekov, s kým budú komunikovať, komu budú hlásiť, čo budú hlásiť, akým spôsobom sa dostane tá informácia na ten náš zdravotnícky dispečing a kto už to potom bude riešiť teda ďalej. Dobre, ja by som to preskočil, pretože ešte nie, nie je dokončené, nech sa páči. Samozrejme, môžu nastať aj iné situácie, kde vedúci tých jednotlivých stanovišť alebo tých kontrolných bodov, alebo tých kontrolných úsekov. Môže nastať, ideme cez cigánske osady, kolo cigánskych osad, môžu nastať problémy, tak preto vlastne sme zvolili aj rádiovú komunikáciu, aby sme dostali tú informáciu a vedeli zabezpečiť. Nakoľko ideme cez dva kraje, my budeme mať komunikáciu s riaditeľmi obvodných oddelení, respektíve s ľuďmi, s jeho ľuďmi, či to bude zástupca vždycky nejaký veliteľ tých opatrení. V podstate každé narušenie, čiže nie je len o úraz v rámci cyklistiky, ale môže sa stať hocičo, krádež, niekomu niečo ukradnú, niekoho cigáni budú robiť. Čiže potom poprosíme tie informácie, čím skôr, aby sme vedeli zabezpečiť, lebo tá trať 130 km je veľmi dlhá, je to veľké prostredie, aby sme sa nejak vedeli dostať. Keď môžem k tomu doplňať, v tom pláne spojenia v tom komunikačnom poriadku bude v podstate udalosť a spôsob vyrozumenia, to znamená, je úraz, zdravotnícky dispečing, niekoho ukradli, zbili, bezpečnostný manažer a tak ďalej. Čiže vlastne v tom pláne bude to vyrozumenie a zároveň s tým kontaktným volacím znakom, telefónnym číslom a tak ďalej. No, to sme nahrubo prešli také všeobecné informácie o bezpečnosti a ďalšie dva dokumenty tam máme vypracované na tom našom spoločnom mieste na Google. A to je traťoví komisári a tzv. Kontaktné úseky. Nadefinovali sme dva typy úsekov na tej trati. Oni spolu veľmi úzko súvisia, ale nie sú úplne rovnaké. Tak to, čo voláme kontaktné úseky, tak to sú také miesta na trati, kde sa trať dotýka komunikácií, na ktorých je bežná premávka. Auta, ľudia, cyklisti, čokoľvek. Tak tie voláme ako kontaktné
úseky. Je ich, myslím, že 14. A potom druhú množinu úsekov sme nazvali lokálne úseky. A to ste ľudia, ktorí ste tu, tzv. Vedúci úsekov. To sú časti trate, za ktoré zodpovedá nejaká skupina ľudí. Hej, čiže poviem, skupina Šuňava, skupina Vikartovce, skupina Telgár, skupina Šumiac. Takže ja budem medzi tými dvomi dokumentmi preskakovať, lebo nie sú totožné, ale často sú na tých istých miestach, ale nie vždy. Takže najskôr by som šiel k tým lokálnym úsekom. A na tých lokálnych úsekoch budeme mať rozmiestnených ľudí, ktorých voláme traťoví komisári. Tí traťoví komisári vlastne majú byť vaši ľudia. To sú ľudia, ktorí stojá na križovatkách, na nejakých problémových miestach, majú v prvom rade zabezpečiť, aby cyklista išiel správnym smerom, čiže doplňa to fyzické značenie v teréne. Kontroluje značenie. Je tam aj na to, keby sa stalo čokoľvek, nejaká udalosť, o ktorej sme pred chvíľou rozprávali, aby dal teda správu o tom. Dohliada aj predĺženou rukou rozhodcov, dohliada aj na dodržiavanie pravidiel, také zásadné veci sú, že cyklista musí mať, je každý povinný mať prilbu, je to dôvod na diskvalifikáciu. Cyklista nesmie odhadzovať odpadky mimo určených zón, to sú tie občerstvovacie zóny, to je tiež dôvod na diskvalifikáciu. Či potom nešportové správanie, nejaké nedovolená podpora niekomu inému, to sa tiež stáva, že chlap systematicky pomáha žene, tlačí ju alebo niečo podobné, hej, tak to je tiež dôvod na diskvalifikáciu. Či takéto prípady je potrebné hlásiť rozhodcom, časomiere alebo keď niekto stáva. Tak tu je popísané, čo ten traťový komisár má robiť, kedy má na svoje miesto prísť, že sa s tým miestom musí zoznámiť, že by bolo super, alebo možno to môžeme dať aj do takej roviny povinnosti, že by mal mať so sebou základné zdravotnícke vybavenie. A na miestach, kde je kontakt s tou komunikáciou bežnou, tak aj trojuholník na nejaké vyznačenie. My samozrejme nejaké svoje materiály a takéto na vyznačenie aj lekárničky máme, ale oveľa jednoduchšie je, keď niekto zoberie zo svojho auta lekárničku a takú istú nepoužitú tam večer vráti, než my, aby sme 200 lekárniček distribuovali po dvoch okresoch, či dvoch krajoch. No. To je popísané to, čo som tu rozprával. Samozrejme, tu je potom aj popis tých čísel, že kde má volať, keď sa stane čosi. Ale tie čísla tam ešte nie sú definitívne. No a konečne sa dostávame k vám. Tých lokálnych úsekov je 14. Každý z nich si detailne prejdeme dnes. Voláme ich teda od LU1 až po LU14. Vaším prvým šéfom, prvým nadriadeným alebo priamým nadriadeným je Marian Surmík, ten má celé trate na starosti, ako sme už povedali. A ideme vás teda sa pozoznamovať, lebo neviem, či sa všetci poznáte. Šéf Svitovského úseku, Jano Surmík. To je môj Zvolili sme ti už aj zástupcu, Jano Kazár. Pavel. Ešte o tom nevie. Nie, no ani ja, musím sa stretnúť. Vedúci úseku v Lopušnej doline nemohol dnes prísť. Jano Babčák, jeho zástupcu ešte nevieme. Vo Vikartovciach dohodli sme sa včera so starostom, že to zabezpečia ich miestni hasiči. Mená ešte nevieme. A nie sú tu. Aspoň ich teda nevidím. Do Štianky Smrčinské sedlo. Inžinier Peter Pomietlo. Tu. A máš tam... Vy ste trošku zvláštna situácia, tvoj zástupca je Michal Horvát, ale vy ste de facto ako keby dva úseky. Ty by si mal, Peťo, dostaneme sa k tomu detálne, tú časť spodnú od Vikartoviec po Sedlo Matejovo a Michal od Sedla Matejovo od Smrčiny. Pôjdeme k detailom potom neskôr. Vernársky úsek, Jano Kniška tiež tu nie je. Pusté pole, Jano Fabián, tiež ho tu nemáme, však nie? Nie, on bol si ešte. Do Telgárd je tam napísaný Marek Koles, nebude to Marek Koles, ale jeho otec, ako sa volá? Šimon. A vieme aj číslo, že ho tam rovno napíšeme? Ja ho mám, počkaj. Už bude dole, hej. Hej, no Marek mi včera povedal, že
Pokiaľ chceš môj mailovú adresu, môžeš ho repísať. Ale nebudeme sa až tak zdržiať. 908 8 987 987 038 038. Tvoju mailovú, áno, nájdem. No, dostávame sa do Šumiaca a na Kráľovú horu Jožovelo, oproti mne sediaci. Ideme ďalej a už sa začíname vracať. Zase naspäť k Michalovi Horvátovi, tam sa ako keby garde obracia. Michal, ty si teraz vedúci úseku a Peťo je zástupca. Tebe len cez jeden bod pri ceste späť budú prechádzať. A sme v tepličke Jožo Mezovský. Hlas, a nikto ťa nepozná. No, to bolo smutné, keď ma nepoznali. Že som to 16. rok absolvujem. Ten rok sa vynechal. Dostávame sa na Šuňavu. Jano Fridman tiež tu nie je. Pracovné povinnosti šéf hasičov na Šuňave. A zase naspäť do Lopušnej doliny k Janovi Babčakovi a naspäť do Svitu k Janovi Surmikovi a Pavlovi Kazárovi. No a ideme už na konkrétne miesta. Sú tu vypísané aj predpokladané časy prejazdov. Aj v sobotu, aj v nedeľu samostatne, lebo sa líšia časy štartov, tým pádom aj časy prejazdov. Čiže v sobotu týchto 5 časov, v nedeľu 4. Berte to ako orientačné, treba tam mať veľkú bezpečnostnú rezervu, treba na tých miestach byť naozaj včas, aby nejaký naozaj rýchly jazdec nás neprekvapil. Mimochodom, v Nemecku pred dvoma týždňami boli majstrovstvá sveta v cyklomaratóne. Jazdili tam v časoch 29,6 km za hodinu, priemernú rýchlosť. Ale to u nás sa nemôže stať, si myslím. Ja som to tak nejak počítal z toho času minuloročného nášho víťaza, majstra Slovenska, ten mal 19,6 priemernú rýchlosť, tak možno, že 22 km za hodinu zrobia tí najlepšie. No, Janko, keď sa pozrieme na mapu, tak ráno máš dve miesta notoricky pre teba známe. Jasne. Križovatka smerom na Teplicu, smerovať ich tu, do doliny medzi hory a skupinka tu, ktorá ma zabezpečí, aby sa tu nestalo. To je tá obočka v cieľ do cieľa. Áno, áno, a majú ísť hore, dolinou medzi hory. Už som ti tam aj navrhol nejakých ľudí, môjho syna a nejakých chlapcov k nemu. Uvidíme, hej, to je to ešte. To sa dá doľadiť potom. Hej. No, prejdeme na úsek číslo 2, Lopušná dolina. A to je zároveň, ja som preskočil úsek Svit, Mišo. Svit je samostatne, bude vedieť. Samostatná kapitola, ale poďme tak postupne. V podstate sa budú, keď môžem doplniť, bude v podstate každá križovatka od Hviezdoslavky buď príslušníkom polície, mestskej polície, respektíve dobrovoľných hasičov. Toto je prechod cez Svit. Štart tu, pred mestským úradom, za môjim chrbtom. Týmto sferom idú po ulici Štúrovej doprava. Hej, toto je Štúrová ulica. Nevýhodou tohto úseku celého je, že teda cyklisti idú po kope, veľký balík, nezastaviteľný, a je tu kopu uličiek, kolmých do toho, či akékoľvek auto, decko, zviera, všetko môže spôsobiť pomerne vážny problém. Ale pred cyklistami ide auto, 5 minút pred cyklistami ide ešte jedno auto, no takže to musíme zalepiť celý tento úsek. No a toto je nakreslené vlastne to, čo som Janko ti ukazoval pred chvíľou. A môžeme prejsť na úsek číslo 2, čo je v Lopušnej doline, úsek Jana Babčáka. V prvom rade je to na vrchole doliny alebo v sedle pod vysokým napätím. Prvé miesto, tam by mal byť Palo Gunnar, ako každoročne. Dole, jak sa vychádza na cestu pri trafostanici, tam bude ďalšia skupinka. Toto miesto je zároveň aj tzv. Ten kontaktný úsek. To znamená, že tam jazdia auta. A tam nám pomôžu v Lopušnej doline aj
polícia Slovenskej republiky. To je to miesto. Mm-hmm. Hej, tu sa vychádza z lesa a idú doľava. Ale Michal, tu budeme mať len svojich ľudí však. Tam stačia dvaja, ja neviem, dobrovoľníci a v podstate policajti kvôli tomu, že ide tá zelená trasa, mm-hmm. neviem, či to sú deti alebo či... Toto sú deti, toto sú deti. V podstate od mosta, jak je cyklistický... Policiu, policajtov budeme mať tu, na začiatku cesty do Lopušnej doliny, kde končí cyklistický chodník. Takto nám prichádza tá rodinná trasa, takže tu budú policajti, hej? No, a tým pádom máme vlastne celý ten úsek vyblokovaný. No, vrátim sa na tú babku, to sme tu. A ešte samozrejme v križovatke v Lopušnej doline musia byť ľudia, ktorí smerujú na začiatku ráno, teda pretekárov smerom na Gabrika. Jedinou výnimkou je detská trasa, ktorá smeruje ku Chemosvinskému hotelu Lopušná dolina, čiže tam tí ľudia musia vedieť sa správne rozhodnúť, ale je to časovo tak porozdeľované, že to poprieť nemôžu, tu, kde máme tie časy prejazdov. To je jasne vidieť. 11, no až tak nie, môžu sa tam miešať. Hej, čiže oni podľa farieb štartových čísel musia rozlíšiť, či ten pretekár má ísť rovno smer Gabriga, alebo doľava smer Chemosvitská chata. Tu na fotografiách, to je tá situácia. Hej, rovno idú tie dospelácké trasy, doľava rodinná trasa. Dostávame, ideme pred Lopušnej doliny, ešte sa do nej vrátime a dostávame sa na úsek číslo 3, Vykartovce, ktorý majú mať na starosti vykartovskí hasiči. Časy štartov tu vidíme, je to de facto od 7:45 do nejakej 11:30. No, v sobotu do 12:00, v nedeľu do 11:30. Tá situácia tam vyzerá, je ich celkovo 7 bodov, čiže v podstate tam potrebujú 14 ľudí minimálne. A tá situácia tam vyzerá takto. Pri vstupe do dediny, pri cintoríne, pred kostolom, pri križovatke ulice Školská s hlavnou cestou, pri odbočke na Tepličku, tam je nepríjemná situácia, lebo nám cyklisti odbočujú ako keby z hlavnej cesty doľava a ešte k tomu od Tepličky po hlavnej ceste môžu to v takej neprehľadnej zakrute prichádzať auta od Tepličky. Mm-hmm. Tam budú tiež policajti na týchto dvoch miestach, to je LU3-4 a LU3-5 budú policajti. A potom už také jednoduchšie pred družstvom, a jedna straz ide takto okolo družstva, tá Slenzy, tak ešte tu musí byť 7. skupinka smerovčíkov. Ale len v sobotu. Len v sobotu, áno. Maria, mohol by som dať tebe slovo. Môžem, som rozhovoril. Ešte dokončím bufet vo Vykartovciach, tam, kde bol v Lani. Jedna vec bude pre nás nová v nedeľu. Tí pretekári naozajstní majú svojich občerstvovačov, svoje podporné týmy. Oni ich sprevádzajú autami po trati a musíme zabezpečiť okrem iného to, aby sa nás tými autami netlačili do priestoru tých bufetov a na trať. Aby tam zbytočne robili problémy. Takže, ale ja som to spomínal Vykartovčanom, je nutné zabezpečiť, keď budú tie sprievodné týmy prichádzať od Popradu, tak tu ich odstavovať, nech si tu niekde parkujú na hlavnej ceste alebo pri krčme. A tu už nech si dojdu pešok do toho bufetu. Oni si tam nesú iba pár vecí, nejaké tie fľašky na občerstvenie, možno nejaké gely a náhradné kolesa a nárade, to musia zvládnuť. Len v tom úseku môžu občerstvovať. Tam je presne určený úsek, označený začiatok technickej zóny, koneč technickej zóny. Len v tomto priestore smú odhadzovať odpadky, len v tomto priestore smú príjmať pomoc. Inde nie, ináč diskvalifikácia. Keď ešte ti môžem do toho vstúpiť, ja som aj do toho bezpečnostného plánu tam písal, a to myslím, že tak by malo byť, že v podstate by mal byť zakázaný pohyb všetkých nejakých takýchto sprievodných potratí pretekov, nie? Áno, určite.
Tak, čiže v podstate okrem teda zdravotníckeho zabezpečenia a hasičov, policie, respektíve nejaké zložky z osoby, nikto iný nemal vstupovať na trať a aj tie naše v podstate posadky za nejakých stanovených podmienok. Hej? Čiže to, že húkajú, blikajú a pokiaľ sa dá, tak nikdy nie v protismere, pokiaľ sa dá. Čo som to povedal? Dobre. Obľúbený Marian, tvoj úsek, tak ti dám slovo. V podstate veliteľom toho ďalšieho úseku bude práve Peťo. Ty sa vlastne napojíš na tý partiu od Vychartovec. Mohol by si mi na mapku pustiť? Mapku? Alebo najprv si môžeme pozrieť tie časy. V podstate tam už budú pokračovať sobotu aj nedeľu, už len čisto tie dve kategórie. Tak to... V sobotu to bude vlastne tu tá... nie sú, Marian, tu nie sú, preto je to zvýraznené, tie časy tu nie sú dobré. Jasné. Upresníme ešte, nie je problém. Sobotu, nedeľu ďalej už bude pokračovať od týchto mest len čisto Crazy Lazy v tom ďalšom úseku. No, v sobotu a v nedeľu to bude tá elitná kategória. Keby si chcel ukazovatko, tak toto alebo toto. Hej, toto červené stlačatko. Aha. No. V podstate, a tu idem po tejto trase, dobre? Ešte zväčšiť? Nemusím ani. Vlastne z Vychartovec vychádzajú po tej asfaltovej ceste, pokračujú vlastne ponad družstvo, až sa vlastne dostanú na križovatku tých turistických značiek. Jedna v minulosti nám pokračovala touto cestou a touto lúpou do hora. My však pokračujeme, keď pôjdu do hora, sa zoberú vľavo. A vlastne toto bude prvé miesto prvej skupinky tvojich ľudí, ktorí vlastne budú nám týchto ľudí smerovať odtiaľto doľava, aby jednoducho nám pokračovali smerom po turistickom chodníku, ktorý ich vyvedie vlastne ďalej. Ďalšie komplikované miesto je vlastne hneď tento úsek, kde sú tu takéto chaty a ja tu možnosť vybehnúť odtiaľto z cesty, tak vlastne táto partia si musí odkontrolovať tento úsek a vlastne byť v tomto smerovaní. Je to pár metrov od seba vzdialeno, že aj na pokrik aj podobne sa vlastne počujú. Pokračujeme ďalej touto trasou a vlastne prídeme na takú lúku, kde nevýrazná cesta by ich ťahala vlastne na tú vrstev, nad tým hrebienkom, ale my musíme pokračovať po tejto vyjazdenej ceste lesnej, po tej značke vlastne sa držia tou ľavou stranou, po turistickej značke vlastne zelenej, vlastne pokračujú hore, máš to ďalej? Posunúť? Hej, môžeš to posunúť. V podstate tá turistická značka ich veľmi dobre vedie, a že tu ešte jedno také miesto, dá sa povedať, jak vojdu do lesa, ale je to myslím dobre značené tam, ako nie je v tom probléme. Tam sme sa nebavili o nejakých smeročíkov v tomto mieste, myslím. Vieš, ktoré myslím. Až potom hore, ja by som doporučoval, aby hore tam na tej skladke dreva, jak sa vyjde to strmou na skladku dreva, zase sa strmou hore pokračuje. V podstate tí cyklisti pokračujú takou traverzovou cestou. Skúsim prepnúť na mapu túto satelitnú. Na tú satelitku, alebo na tú leteckú. Ja myslím, toto je tá cesta, čo vedie do Bystrej doliny, takže hovoríme tu, o tomto mieste. Áno, áno, presne tam. V podstate tu na vidu hore, tu je taká skladka dreva, tu sa zvyknú otáčať auta, ale tie cyklisti nám vidú na tú takú, dá sa povedať, cestu a z nej nám ďalej pokračujú po značke do hore, taký vjazd do takého lesa. Určite si to išiel, Peťo, tam to budeš poznať. Tamto je veľmi dôležité jednak, aby nám nezbehli dole, lebo ak nám zbehnú do Bystrej doliny, pre nich sa predtým skončil po tej ceste. Takže smerovať ich tu odtiaľ a už odtiaľto, keď sú nasmerovaní tí ľudia, tak vlastne dostanú sa až, dá sa povedať, hore na Boštianky bez problémov. A to je na ten hrebeňový chodník, kde bude ďalšia skupina, ktorá by ich smerovala v podstate... Doľava. Tu. Smer jazdy doľava. Áno, túto smer. Áno. A odtiaľto by ich vlastne smerovala smer jazdy doľava, kde dojde vlastne na rozvojku ciest, tá, ktorá bude, to je toto tu miesto. To je tu, takto, hej. A tu nás sa nám vlastne rozdeľuje dlhá, krátka trať. Zámerne hovorím dlhá, krátka, lebo v sobotu to bude vlastne to Crazy Lazy, ale v nedeľu to bude vlastne tá elite kategória
mužov a ženy vlastne a veteráni nám pôjdu smerom do Liptovskej tepličky. Veľmi dôležité miesto. Snažili sme sa načasovať tie štarty tak, aby tam prišli samostatne dlhá trať a posledný z dlhej, aby nebol premiešaný s prvým z krátkej. To je ale všetko teória, to, čo sme naplánovali. Ako... Tí cyklisti majú rozdielne označenie čísla farebne, čiže je to veľmi, a bude to vlastne po tých farbách tu navyznačené. Dlhá trať je červená značka, červeným značením značíme, ak majú červené čísla, a 78 je modrými sprejmi značená a majú modré číslo. Takže v podstate tu sa skončí miesto tvojej skupiny, takže nie je problém, pokiaľ pôjde záverečný jazdec, všetkých tých ľudí, ktorí budú mať po tej skupine, buď sa zhromaždia tu, alebo si dajú, dá sa povedať, odchod. A títo ľudia sú tu dôležité aj z toho titulu, že pri ceste späť musia počkať až na záverečného jazdca, ktorý bude smerovať dole, aby nám nešli ďalej pohrebení. Takže toto je relatívne najdlhší úsek, časovo najnáročnejšie miesto pre ľudí, ktorých tam budeš mať ty. Prihlásil sa Miro Zevo. Takže v podstate tu nás sa skončí tvoja puť vlastne v tomto mieste a od tohto miesta už ďalej prejdeme na úsek, ktorý budú mať na starosti Michaldy. Ste v tej jednej skupine vlastne písané, ale budete nezávislí od seba. Čo sa týka rady... Ja som to nepredstavil. Michal Horváth. Prepač. Už vlastne tretím rokom budeš s nami nahorali spolupracovať a tretím rokom bude Smrčiny tvojim obľúbeným miestom. Prvý rok ste tam aj huby nazbierali, takže... V podstate od tohto miesta už bude ďalšia skupina, ktorá vlastne bude zabezpečovať túto trasu až, dá sa povedať, po Smrčiny. Takže Peťo, keď ty tu pošleš týchto ľudí preč, máme tu ešte jedno miesto, Ivan, tú dôležitú križovatku, ktorej nám môžu takisto zbehnúť. Kde sa ide doprava, myslíš? Áno. Nikdy sme tam človeka nemali, vždy sa nám to podarilo tak vyznačiť, že... Ja sa spolieham na to. Musíte to skontrolovať. Ale teraz ide o to, či to skontroluješ, ty to máš bližšie, Peťo, ku tej križovatke od teba. Peťo, určite, Peťo. Čiže táto partia odtiaľ to vlastne by... To je len ten travers vrchom a vôjdeš na takú križovatku, to je možno 10 minút peši cestou. Odkontrolovať, či tu je to dostatočne, budú tam veľké šípky, budú tam malovaná cesta a takisto nejaké faborky tam budú, čiže vieme to dať znásobené značenie. To je táto križovatka presne tu. Taká výrazná cesta ide dole, výrazná cesta ide Hrebeňová. Prvé vaše miesto Michal, ktoré bude na Smrčinách, toto je široká cesta, kde by nemal nám nikto zablúdiť. Tam nie je problém. Bude vlastne až výjazd pri tej chate na Smrčiny. Tam by si mal mať partiu od Joža Marušina. A v podstate to bude vaše prvé miesto. Druhé miesto, ktoré bude, aby nám tí ľudia v tomto mieste neodbočili do hora, ale pokračuje nám ďalej rovno, tam, kde je rád cestník. A tu nám máme trošku zmenenú trasu, čo sme sa bavili posledne. Nepôjdu nám, jak minulý rok nám pokračovali po hrebení a tu nám odbočovali do toho veľkého blata, ale budú nám pokračovať po tej turistickej značke, ktorá ide do Vernára smeru. To prepnem zase na druhú mapu, to tam lepšie bude vidno. No, to je to vidieť. Pôjdu po tom turistickom chodníku červenom. Takže v podstate tu ich bude treba smerovať na ten červený turistický chodník. Počítam, že tieto tri miesta vrchné by si zobrali Marušinovci a vy by ste boli hneď pod nimi, ale to až pri ceste späť sa vlastne dostaneme. Samozrejme, ich povinnosť bude skontrolovať tu na toto značenie a v podstate takisto časť toho červeného chodníka až po napojenie sa ku tej pieskovej bani, keď sa nemýlim, ku odbočke, kde budú Vernárci. Ale to je asi až to, tá druhá mapa je lepšia. No, áno, tam končí Mišové úlohy, teda pri ceste smerom tam a dostávame sa na piatý úsek, to je Vernár. Toto je to, čo Marian popisoval, hej, čiže to môžeme pre zopakovanie. Dole na Doštiankách pri tej chate, skladka dreva, aby nám nešli takto do Bystrej doliny, hore na sedle Madejovo a raz ceste dlhá trasa, kratšia trasa. A potom na Smrčinách začiatok,
na Smrčinách koniec. A tu je ešte ten pôvodný zámer zakreslený. My to voláme pri harvestore, alebo tiež pri skladke dreva, ale nechceme tak, chceme tak, ako pred chvíľkou sme ukazovali tadiaľto po tej červenej turistickej. Aha, vlastne tadiaľto, tu je aj vidieť. Tak. No, dobre, ideme do Vernára. Tam by mal byť vedúci úseku Jan Kniška. A majú tu tam pomerne jednoduché len tri posty. To je to prvé miesto, ja to volám, že pri útulni bývalej, už tam z tej útulne nič nie je. Ale to, je to červená turistická, ktorú sme si pred chvíľkou ukazovali a ona vedie až dole do Vernára. A v tom je práve jej nebezpečenstvo, že veľmi výrazná tá cesta alebo ten chodník, že takto idú tí cyklisti dole kopcom pomerne veľkou rýchlosťou a musia to stočiť o 90 stupňov doprava, tak tu je ten človek nutný. Potom už je to jednoduché, keď sa im podarí ich naviesť sem, tak idú po normálnej lesnej ceste bez problémov. Až potom tu dole ich z tejto cesty treba zase zviesť pri takom lome bývalom doprava do kopca a na jedno miesto, ktoré voláme Levová jama, tam sú vykopané také jamy, aby tam nemohli chodiť motorkári, štvorkorkári a iní, tak tadiaľto ich treba prepliesť cez tie jamy a pustiť ich už do zadnej doliny a do Banskobystrického kraja. To sa napojil vlastne na asfaltovú dolinu, na asfaltovú cestu, ktorá ide tam pusté pole. No, to, čiže tieto tri miesta sú vernárske a ideme na pusté pole. Marian, zase ti vrátim slovo. Pusté pole je vlastne... Pusté pole je Jano Fabian. V podstate vedúcim tam bude Janko Fabian, on je z Ranča pod Ostrovskalou. Tuto máš. V podstate jeho úsek sa začína pri napojení na asfaltovú cestu. V zadnej doline? V zadnej doline, pri odbočke ku horskému hotelu Pusté pole. Bývalému? Bývalému. V tejto časti bude vlastne občestvovačka. Tu bude aj tá občestvovacia zóna a tu je ten problémový úsek, ktorý majú aj tí chlapi vo Vykartovciach a takisto potom v Liptovskej tepličke a ďalej. Tie týmy, podporné týmy vlastne s tými autami sa nesmú dostať pre hotel Pusté pole, ale tam správia zápchu. Takže oni sa budú musieť odstaviť na tomto parkovisku dole hneď za križovatkou, čo je križovatka na Rožňavu a Revúcu, tak tu je vlastne také parkovisko, kde by tie auta mohli odstaviť a odtiaľ si budú musieť prísť peši k horskému hotelu na Pusté pole. Je to kúsok, je to pár metrov, ale jednoducho by nám to tu zabili a bol by to veľký problém. Takže toto bude musieť ale zabezpečiť ten pán Fajdan, ktorý tu pritom nie je, ja to vlastne s ním osobne prejednám na tom ranči tento týždeň ešte. Takže vlastne nasmerujeme to smerom na Pusté pole, tam budú tvoje ľudia, Ondrej, čo sa týka občestovačky. V podstate po tej ceste žiadna zmena, schádza sa na hlavnú cestu. Na tejto hlavnej ceste nám budú robiť asistenciu s policajti. Áno, na chvíľku teraz ja zase. Áno. Opäť je to miesto, kde je aj ten tzv. Kontaktný úsek. Prebehnem na rýchlo to, čo sme už prešli a sme tu. Tu nám od hotela Pusté pole po tej účelovej asfaltovej komunikácii vychádzajú na hlavnú cestu, dokonca je to cesta prvej triedy. Tu nám budú asistovať policajti z Brezňanského okresu, zrejme z Pohorelej. A Marian, už asi môžeme pokračovať zase ďalej. Môžeme sa nechce vrátiť. Telgártom. Ešte si sa mohol vrátiť. Vrátiť? Takže dokončím to. Aha, prepáč. V podstate tu nám, jak nám vybehnú na hlavnú cestu, tu nám vlastne z tej hlavnej cesty budú zbiehať. Nemali sme tam smeročíkov, neviem, či teraz tam budeme mať tých ľudí. Je to také sporné miesto. Je tu hneď rampa a za tou rampou vlastne po pár stovách metrov nám odbočujú na brod a cez ten brod nám vlastne pokračujú ďalej v trase Horala a tu práve potrebujeme ľudí. To bude mať tiež na starosti ten Janko, aby nám tí ľudia nepokračovali ďalej po tomto chodníku. Má to ten Janko také kompaktné, hej, tuto človeka nemusí mať a tieto 4 miesta 8 ľuďmi, ani to nie je na veľmi dlhú dobu časovú, veď sa pozrime, ako dlho to trvá. V
sobotu od 9. do 11. nedeľu od 10. do 12. Takže 12. Čiže je to do obede? Tam by bolo dobre aj na všetky tie 4 miesta, keby mali ľudí. To sa dá zvládnuť. To sa tam dohodneme ešte. Tu na, aj v tom čase vlastne skončí činnosť pri cestovačke. A tak, jak v minulosti, že cestou späť tu riešili nejakých zabudlujcov a nejaké časové limity, tu nás to nebude trápiť. Uh-huh. Cez vás idú jedným smerom, nevracujú sa naspäť, takže tento bod je vlastne taký jednoduchší. Takže by sme mohli ísť. Môžeme ísť na Telgát, hej? Tam sú tiež časy ešte pomerne priateľné od 9. do 11.30 v sobotu a v nedeľu od 10.15 do 13.00. Vedúci úsek, ako sme si tam už upravili, Šimon Koles. Šimon Koles, a toto zmažem, aby sme to tam nenechali náhodou. To je Marekové číslo. Môžeš, Marian? V podstate tam, jak som naznačil, že vlastne nám odbočia na ten brod títo cyklisti, tak za brodom vlastne pokračuje cesta. Oni nám pôjdu červené, to je trasa. Tadiaľ to tu nám idú po tej trase. Je tu jeden problém, nie je tu naznačený minuloročná zmena. Keďže tu bol veľký polom, neviem v akom stave to je. Budem to vedieť, hľadám budúci týždeň. Minulý rok sme to trasovali odtiaľto smerom ku železnici a tadiaľ to sme sa našli. Marian, ale toto je GPS-ko? Počka, toto zaznam. Je už nové. Aha, tak, toto je tadiaľ chodili iné roky, čiže toto už je reálne. Čiže tu na tomto rubanisku mali sme to vyznačenie, nebol tam nikto, nik nám nezabudil. Takže ja by som to tento rok takisto vyznačil. Prvé miesto, ktoré bude vlastne kontaktným bodom pre Telgárčanov, bude vlastne viadukt. Ale ani nie viadukt, je taký podjazd pod železničnú trať a poza neho sa hneď napájame na hlavnú cestu. Na chvíľku tie, kde sme, slovo. Opäť tam budú policajti, to sme tu, lebo zase na tú istú cestu prvej triedy číslo 66 nám vybiehajú, takže budú tu asistovať policajti, ktorí budú aj zastavovať premávku. Teda to sme nepovedali, trošku iný režim bude. Počte, mám vás preruším, pozavím krám a kľúčik si vezmi a hej, hej. Dobre, ďakujeme, ahoj. Dobre. To sa... Ja ho zoberiem, či odchádzaš do školy. Dobre. Ja by som odišiel aj s kľúčom. Dôležitú vec sme nepovedali. Na začiatku pri tých všeobecných zásadách, keďže sú to majstrovstvá Európy, tak neplatí to, čo sme si vraveli v minulosti, že cyklista dodržiava pravidla cestnej premávky a keď vychádza na hlavnú cestu, má dať prednosť. To neplatí, tak cyklista teraz bude pretekár a na to tam budeme mať tú asistenciu policie, aby v prípade potreby zastavili auto alebo spomalili auto. Vy ako dobrovoľníci a traťoví komisári nemáte také oprávnenia. Na takýchto miestach sa naši ľudia, teda tí vaši ľudia, správajú podľa pokynov polície. Takže keď mu policajt povie, že má niečo také robiť, tak je to na základe pokynu polície. Toto platí len pre nedeľu. Aj sobotu. Nejdeme to mixovať, to by sa v tom nikto nevyznal. Sobota a nedeľa platí. Aj policajt. Áno. Zle som povedal niečo, hej? Len hovorím, že je prístup taký, že dajú aj na sobotu, aj na nedeľu. Je to rozdiel od ostatných ročníkov, kedy vlastne cyklista musel dávať pozor v týchto prípadoch, teraz za asistencie policajného zboru vlastne to bude tak, to robiť. Dobre, Marian, takže pokračuj. V podstate po výjazde na túto hlavnú cestu pokračujeme stále po hlavnej ceste až do obce Telgárd. Neviem, či máme tento bod aj fotografiu. Jedná sa o križovatku, kde v minulosti sme odbočovali doprava. Minulý rok sme vlastne pokračovali po hlavnej ceste. Pozriem sa, či máme fotku. Nemáme. Nemáme. Nevadí. Ale môžeme si túto pozrieť. Keď si to dostatočne zväčšíme. V podstate v Telgárte, čo mnohých ťahalo do omilu, bola táto skutočnosť, že my sme išli takto. Niekedy dávno, v minulosti. Minul pred dvoma rokmi ešte. A tento rok pokračujeme po hlavnej ceste, odbočíme tu,
a touto cestou vlastne pokračujeme smerom k Cigánom. Toto bude ďalší kontaktný bod, kde budú policajti pri schádzaní z tejto. Kontaktné sa posledne bavili. Nie, mali vidieť do policajti. A plus starosta by tam mal dať tých svojich hasičov, lebo tam je aj občerstvovačka, keď sa nemenujú. Nie. To sme ešte v Telgarte. To je Telgart, občerstvovačka je Šumiac. V podstate stále nám tu prechádzajú po asfaltových cestách, ktoré budú vymalované, vyznačené a prichádzajú nám touto cestou do rómskej osady alebo cigánskej osady, kde Vajda už bude mať svoje inštrukcie a sú to najlepší pozbudzovači na celom horálu. Ale asi je nutné, no určite je nutné, aby bol tu traťový komisár, myslím si, že aj tu a aj tu. Na týchto križovatkách by bolo, pokiaľ je dosť tých dobrovoľných hasičov, to auto budeme riešiť s nimi, tak sú to len 4 miesta zatiaľ, vrátane toho podjazdu železničného. Áno. Ivan, keď môžem doplniť tam ten z horskej služby, nie? Nie, Jožo Mrelo, ešte nie sme v Šumiaci. To bolo v Šumiaci. To je Šumiac. Šumiac. Tam, aj v tom Telgarte, tam bude treba tých ľudí, fakt, lebo tam je toľko cigánov, že... Nie, ale teraz sa mi to pletie. Pletie sa ti Telgarte, že mňa sa... Boli sme tam a prislúbil. Čiže, dobre, to si so Šimonom Kolesom prejdeme, aj so starostom. Starosta vravil, že zariadi dobrovoľných hasičov. Vrátime sa tu. Políciu ešte doplním. Políciu sme požiadali, aby sa objavili aj tej rómskej osade, aby tam robili trošku kultúru. Ideme do Šumiaca? Ideme do Šumiaca. Šumiac plus Kráľová hola. Tam už to je trošku časovo viac natiahnuté. Neviem, či tá 13. hodina je reálna. Alebo v sobotu dokonca 11.45. Končia tam v takúto dobu? Nie, dlhšie, hej? Nie, dlhšie, ale ja to poviem dlhšie, takto. Určite. Určite. Tento čas je reálny, ale tento bude skôr potiahnutý hlavne čo sa týka sobotu, pretože tam sú rôzni v podstate tí cyklisti, ktorí majú na to aj ktorí idú len na výlet. 50 km trasy to je, 50 plus 5 hodín, teda 7 plus 5 hodín je, no 14 hodina. 14. Zle to tu máme. Určite by som sa takto nedržal, držal by som sa záverečného jazdca, ktorý príde, ja som ten posledný, takže... No a tie miesta? Marian, ideš. Takže... Tu začíname, viac do Šumiaca. A vchádzame do Šumiaca, nemali sme tam nikoho predtým na tom chode, ale tento raz je to, myslím si, že potrebné. Je tam jednak ten salaš, než salaš, ale sú tam tí psi, tam je tu družstvo, ten výjazd. A napájame sa vlastne z tej poľnej cesty na tú asfaltovú cestu, ktorá ide cez Šumiac. Ďalším takým dôležitým miestom je vlastne ten výjazd ku krčme, alebo ku tom reštaurácii, ktorá tam je po ľavej ruke. Prepnem na podrobnejšiu mapu? Asi by to bolo výhodnejšie, že by sme to... No, takže v podstate tu sme sa... A toto je vlastne niekde to napojenie sa tej prašnej cesty na asfaltovú cestu. Je to tak dobre. Vidím, táto križovatka nie je nejaká komplikovaná vlastne, keď je to dobre vyznačené, sa vychádza. Dôležitá je vlastne v tejto časti. V tejto časti je dôležitá tá reštaurácia. A tu je ešte jedna taká nenápadná odbočka taká na tej križovatke. Teraz je otázka, či nikto nám tam nikdy neblúdil. Či je otázka obsadiť to? Nie, ani len obľúdenie, ale aj aby z tej ulice SNP alebo z dola ja vyšiel. Nevyšiel. Z dola chodia cigáni zasa nám, takže by tam neohrozili oni niekoho. To je... Dáme no, treba tam dať. Aj so starostom vašim som rozprával, vravil, že dá. Dáte. No a čo sa týka toho bufetu, ktorý sme vravili, ten bol vlastne na tejto križovatke, kde neviem, či tam bude asistencia polície, alebo nebude tam asistencia polície v tom. Bude, Michal, sľubili. V Šumiaci bude aj polícia. Aj to na tie Šumiaci by mohlo byť. Hej, trošku to ešte zväčším. Myslím si, že keby tu boli tí policajti, tak oni by nám vedeli trošičku
už len svojou prítomnosťou vlastne vyplašia tých spolubývateľov romských, keď sa tam budú notať? To zase, na námestí oni sa nebudú udržiavať, to je proste tam... Oni majú svoje. Môžeme dať štyroch hasičov, ktorých tam nepustia proste, že zrobia si tam poriadok, len hovorím, tam ten jazd do Šumiasa, tie cesty proste tu, jak oni bývajú dole v tej osade, chodia tam i proste. Takže tam bude treba tiež niekoho, že by... Počkaj, Jožo, a oni z osady nemajú inú možnosť? Nemajú, vidíš, oni len tu prídu musia, z toho Jana Švermu, no, vieš, dohore a napájajú sa... Tak ich musíme regulovať, pustiť ho iba... No, tam bude treba dať niekoho, lebo... Tak potom je lepšie tú asistenciu policajnú dať niekde na tú prijazdovú cestu tých cigánov. Tu. Aj. Tu by som dal policajtov. No, aj z dole je hlavná cesta, vieš, do Šumiaca, túto... Toto? No, ešte chcem povedať niečo k tomu. Ešte hlavná cesta, vieš, takže tam stade prídu aj tí servismeni, tých pretekárov. Presne tak, takže... Čiže bufet bude tu. Na námestí, hej? Na námestí. Hej, ten GPS-kový záznam tu je trošku nepresný, on má byť až tu, hej? A tajto po Kráľovohorskej to ide hore. Čiže Ondrej, tuto na tej rovine na námestí bude bufet, tu začne, tu skončí. A opäť, Jožo, tu treba zabezpečiť, aby tie tímové auta nešli ďalej než tu. Aby sa nedostali tu na túto cestu. Ku bufetu. A ľudí na ten bufet? To... Či bude treba zabezpečiť ľudí? Bude treba, či jeden alebo druhý treba. Je to novinka? Dobre. Šef bufetu. Musíte sa dohodnúť, alebo z tých dievčat, čo ti dám. Len to bude bufet aj v sobotu aj v nedeľu? Ja by som to nemenil, aby sme nerobili dva rôzne režimy. Zase by bol zmetok. Vždy sme ten bufet mali, dá sa povedať, pitný, čo asi pamätám. Dakedy dávno. Problém je ten, že vlastne... Tento bufet je, dá sa povedať, už posledný na ceste do Litovskej tepličky. Tým, že sa nevracame naspäť cez Pusté pole. Mm-hmm. A jedine, čo z tých hliníkových kadín dáte na Kráľové holy, alebo z toho bujonu a podobné veci, oni už potom nemajú šancu až Litovskej tepličky sa najesť. Bolo to dosť kritizované minulého roku ináč, ale na Šumiaci nebolo nič, hej? Ale bolo to kritizované, že v podstate veľký úsek bol ako nepokrytý, aspoň teda pitím. A nikde do Smrčinského sa vlása nedobre? Tam z Pustého pola až na tú Kráľovú nebolo nič. My sme tam mali na tej obložke do Argentíny, sme tam dali 12 fľaštej vody proste a tá sa minula. Dobre, čiže ak vám dobre rozumiem, hovoríte o úseku od Vikartoviec. Z Pustého pola do Tepličky. Až do Tepličky v podstate, až tam bola potom. No neviem, na Kráľovej holi sme mali. No Kráľová hola, pardon. Z Kráľovej hole. Tak, presne. No dobre, teraz budeme mať v Šumiaci, to je veľmi skoro za Pustým polom. No veď to je veľmi skoro za Pustým polom. Na Šumiaci by som dal vodu proste nejaké také len napoje a ten bufet na Kráľovej hole. Zasa auta na Kráľovej hole. Kvôli nedeli to tak nemôžeme urobiť. Ja viem. Tak buď zrobíme iný režim v sobotu a iný režim v nedelu. To sa domotá. Ne, ja by som to nechal. Prečo sa domotá? My ten bufet tam robíme od začiatku, takže... Veď hore nech je. Na Kráľovej holi zostali bufet? Na tú Kráľovú prídu proste vyčerpáni, tam potrebujú. Niektorí si nemajú nič so sebou. Myslím si, že tí nedeľa naši fakt nebudú mať nič so sebou, ale na Kráľovej holi tam určite tými nepôjdu hore. Nemôžu ísť. Takže v nedeľu len dole. Toto je ich posledná šanca dať nejaké občestvenie tým svojim. Takže ten Šumiac musí byť tam ten bufet, tak či tak. No, Šumiac musí byť, to je jasné. Nekombinoval by som sobotu, nedelu, nechal by som rovnaké sobotu. Zrobíme tak, že my na mapke vyznačíme Kráľovú holu akože len s vodou, ale vy budete mať na Kráľovej holi aj záchranné veci. Tak hovorím, tam niektorí prídu úplne to... Vy tam dáte kus leniny, kus chleba a to ešte naše zožerku, čo my tam máme. Budeme komunikovať viacej. Sme už minulého roku hovorili. Oficiálny bufet bude dole v Šumiaci. Áno, vieme o tej chybe. Peťo, pamätaj si, bufet do Šumiaca máme také. Ja som ti to aj myslím písal do mailu. Vlastne z tej Kráľovej hole nie je nič až v dolinke na Tepličke, je, že vlastne toto tu je v podstate... Ja sa pozriem, ako je to ďaleko. Šielený úsek.
Ináč nie je to až taký šilený, pretože z Krvavej holy ide vlastne až do tej zadnej doliny s dole kopcom. Vybehne na Smrečanské sedlo. Potom je to rýchlo, jak vlastne. To zase zjazd do Brunova. A zjazd do Brunova a po ceste príde do Litovskej tepličky. Čiže má tam akurát jeden kopec. Je to 25 km. To mastie tam o niek blázni. Približne 20. Keď sa ide dole kopcom, to znamená, že tam niekde... Jedno sedlo má, jedno sedlo má. Smrečinské sedlo tam je. 1400 metrové. Dosť riadny kopec. Ale kritizovali to, veľa ich to kritizovalo. Čiže z Kráľovky po tepličku si chýbal bufet? Áno. A nie, že bufet, a piť potrebovali aspoň. Keby tady je studnička nejaká bola, hej, alebo... Priamo na Smrečanskom sedle má... No tak by, no ale vieš, ja že asi nevedel o tom. Zadnej, na konci, a? Som mal tri fľaše a... Vypili ti? No tak treba Michalovi vodu. To len tak, to všetko záleží podľa toho, aké je počasie. Keď bola zima, pri tej ceste, keď bola studnička, keď je tam studnička pri ceste. Áno, im teče na cestu. Dobre, nebudeme potom to nie je problém. Teraz o tom tak veľa rozprávať, ale Ondrej, prosím ťa, napíš si, že niekde na Smrčinské sedlo, nevrajím, že oficiálny bufet, ale aspoň vodu tam musíme dať. Je tam práme, je tam tá studňa, ktorá vyteká priamo na trasu. Prečo to mám preknuté? No ale viem práve, že by sa to čerpal. Nemusíš tam čerpať niečo, veď on si tam sám pri tom práme ide. Keby sa to vyznačilo, že pitná voda, hej, tak v podstate je to vyriešené, netreba nič. My to zažili aj na šele, aj všade. Poháriky nám pripravili. No. Tiež len taká studnička, ale pitná voda, označené všetko pekne. Kto chcel sa zastavil, kto nechcel. Môžeš, Marian, zatiaľ rozprávať z pamäti o Kráľovej holi. V podstate opúšťame Šumiac, ideme stále po tej kráľovskej ceste, dá sa povedať až na Kráľovú holu, s tým, že Smerovčici budú v tej zatačke, kde sa stavia ten nový hotel, alebo nejaká drevenica tam je, novo postavená. To bude vlastne asi prvé miesto vaše a druhé bude tá odbočka, po ktorej budú pokračovať po tej vlastne Argentíne, alebo ja my sme to boli strategická na Argentínu. V tomto mieste však bude človek, neviem či ty, alebo niekto od vás, ktorý na základe informácií z Kráľovej holy bude mať to rozhodné slovo a povie nepustí. Nekompromisne, jednoducho to počasie máte v rukách vy tam. Yes. Takže to je to dôležité miesto. Tak to sa uvidí, aké bude počasie. Dobre, o čom hovoríme? Hovorím o tomto odbočke do Argentíny. Miesto, áno. Či sa pustí cez Kráľovu, alebo bude nám potom treba aj tam odbočku jedného odbočka tu musia byť aj modrou do hora na Kráľovu, lebo... Ďalšia vec je tá, že celý tento úsek na Kráľovú holu, idem dobre, Ivan, dobre, dobre do hora, bude cesta rozdelená. S tým, že v podstate tí cyklisti, ale tam ideme opačným smerom. Po ľavej strane. Po ľavej strane. Tu dole som vás nepočúval, ste vraveli, že tak ďal sa ide hore? Nie, my sme došli do tohto bodu. No, tak tadiaľ, toto je dôležité, hej, Jožo. Tadiaľ to hore. Pokračuj, Marian. V podstate, bavili sme sa o tom mieste, tento človek na základe informácie z Kráľovky povie, ďalej sa nejde a ide sa. Hej. To je Jožo. Jožo má tu pravomoc rozhodnúť, či sa Kráľová ide alebo nejde. Sa o tom, v prípade zlého počasia, hej, alebo čo je zlého sa ide. Búrky, blesky, krupy, proste ohrozenie života, nechceme mať nejaké problémy. Pokračujeme vlastne na toto predné sedlo, tam sa vlastne z tej šotulnej cesty napájame na tú asfaltovú cestu. Vidíme vlastne hore na Kráľovú holu. Po ľavej strane. Po ľavej strane. To je to, čo vravím, že cesta vlastne bude vyznačená. Títo ľudia vlastne to musia smerovať naozaj na tú ľavú stranu tej cesty, pretože pri návrate späť po pravej strane vlastne nám odbočia tu. Takže, aby sa nám nekrižovali tí ľudia, uvidíme možno v tom vyznačení by bolo aj možno lepšie to spraviť tak, že tá ľavá strana bude trošku ušia, jak tá pravá, aby v tých zjazdoch tam vedeli trošku aj manipulovať viac s tými bicyklami. Tak budú tam kužele, hej, zasať, že sa to... Jožo Mezovský pracuje na kuželoch. Máme taký cieľ, že chceme mať 500. Mali sme mali 250. Viem, že sa to podarí. Mali by sme to dosiahnuť. A mám prísľub túto z diaľničnej spoločnosti Mengusoviec.
tie smerové terče, neviem, jak sa to presne volá, čo sa na diaľniciach používajú. Áno, kačné šipky, smerové šipky. Tie sú super, tak jak to poznáte z diaľnic, aj také, keď robia dočasné obmedzenia. Je to super, oveľa lepšie ako kužele, len to má 30 kg. Čiže 500 kuželov je, myslím, 15 tón. Tam treba unáhliť pri vykladke trojdárských cigánov, nech to vykladajú hore a potom dajú pokoj cez šrotu. No, alebo to dajú do šrotu. Ja si myslím, že to skombinujeme, že si zoberieme aj tie terče, ťažké. Rozhodne. A že tu v tomto mieste by sme ich použili v krátkych intervaloch, 5-metrových. Ja keď doplním Ivana, ja mám dohnuté predbežne 15.7. so stoppingom. Po dovolenke by som mal viadiť, koľko dajú, či dajú 100 ako pred rokom, alebo dajú viacej. Uh-huh. A v tom istom termíne by sa mali ozvať táto firma Oraska, ktorá robila tohto roku značenie po svete. By mali tiež povedať za Stanisko, že koľko. A by to doplníme ešte z tých zdrojov, čo sme používali minulého roku, to znamená SOS, Poprad, Mestské komunikácie pre Poprad a tie ďalšie firmy, ktoré nám každoročne pomáhajú. A tu by sme tiež tie terče použili. V podstate rovnaký princíp ako na diaľnici, keď ideš a zvádzajú ťa do ľavého prúhu. Tak by sme ich tam naukladali. Tam sú ešte možno dobré, niektoré majú aj taký ten žltý taký had na spodku. A je, že vlastne nejaké kritické miesta. Alebo taký ten blikajúci? Nie, také ono v podstate, buď sú solostojaní aj pod tie šipky, alebo potom je taký pás žltý, aj taký vlastne. Aha. Čiže na nejaké kritické miesta, dajme tomu, keď hore to začína a proste nejaká kľúčová zakrúta tak ďalej, tak možno na 3-4 metre potiahnu to aj s tým. Ale to majú tiež všetko diaľničiari a tomu dobudú toho. Takže nejak to skombinujeme a celý ten režim technicky, ako to tam dopravíme, jak to tam rozložíme, to ešte upresníme a vymyslíme. Pokračujeme vlastne tým vrcholovým miestom Kráľovej ulice. Z toho jasne vyplýva, z toho režimu jazdy, že vysielač obchádzajú tak, že ho majú po pravej ruke. Vyjdu hore, obídu, napájú sa na cestu vlastne takto. Ale toto bude aj dôležitá vec, kľudne nám v noci môže fúkať cez deň a podobne, čiže vlastne tá partia, ktorá pôjde hore, či v sobotu alebo v nedeľu, bude to musieť skontrolovať. Jednak pred jazdcami pôjde nejaký motorkár, ale ten nebude mať šancu. A neviem, či pôjde až hore na Kráľovú holu. Nie, bavil som sa s ním, že by nemal tam. Ale čo sa týka, vy určite s autami pôjdete hore a nejaké veci si vyviesť. No len čo zrobíme s tými autami, čo majú povolenky? Polovníci. Vlávací a kadek do proste. Má povolenku, ide na Kráľovú horu. No, tých je tam strašne veľa, čo sa bolo videlo. Oni sa idú pozrieť, oni majú povolenku. Oni budú ohrozovať toto všetko. A nemôže žiadne auto v ten deň, okrem tak zvrátka. Nemôžu ich zavrieť tí policajti, ktorí nemusím zavrieť, ale nepustiť do hora tí policajti, ktorí budú slúžiť vlastne v tom šumiaci, aby nám ich... Policajta hore, že fakt nepustí nikoho. Policajta dole, do šumiaca. Dole, v šumiaca. Len do šumiaca, keď šumiac poznám, ja to obídem a idem hore na Kráľovú. No niekde na začiatku cesty, kde už sa nedá. To sa stať môže, preto budeme mať vysielačky a vieme operatívne porešiť situáciu, lebo tiež tých ľudí, tých akcií v lete treba počas tých už je veľa. Sme radi, že tak nám vyšli ústretí. Pred rokom svadba sa tam išlo chodiť. Do protismeru. Oni učali dole, ale oni sa išli to dole. Ale tam fakt nemôžeme pustiť auto. Nie, musí byť, kto to zastaví, nepustí. Ale... Jožo, kde by mal, keby stal niekde tu? No tam hore, ak je tá chata proste, tu? Tam hore, nech to už nepustí. Tu, za tú zatačku? Jasné. No. Čiže ochranári, tam sme sa Ivan bavili, dačo, že aj ochranári by mali byť. No ochranári tam chodievajú počas pretekov na takú kontrolu. Oni sa... Pozerajú, že či dodržiavame tie podmienky. Tak ten ochranár ho pustí, lebo má povolenku. Vieš, ale ešte by sme mohli vycestovať za ochranármi a požiadať. Skombinovať to dohromady. A skombinovať s tým. Tak, skombinovať. Lebo aj tak sme sa bavili, keď sme tam aj prichádzali. Skombinovať s ochranármi. Lebo to nastalo z oného došlo. Musí byť nejaká autorita, ktorá proste to nepustí. Žiadne auto. Žiadne. Skombinovať to, Michal. Jak sa vrátiš? Budúci týždeň. Budúci týždeň, ktorý sa potom vyberú. Uh-huh. A poprosili ochranárov súčinnosť. Banská Bystrica. Tam ide o to, že aké zvery tie povolenky majú. Tak, hovorím, my sme tam minulý rok riešili, že oni sa idú fotiť na Kráľovú holiu svadba.
Tak ale fotiť sa nepôjde, ale keď tam príde kamiňa, alebo kto tak... No. Zo Šumiaca nemá povolienku nikto, z Bratislavy ich má 100. Zbrávam, že keď niekto príde... No Peťe, to zo Šumiaca nemajú nárok. To sú ľudia, ktorí tam bývajú. To sú Italiáni. Príde z Bratislavy a má 100 ľudí povolienku. To sú Italiáni, čo je to z tej Bratislavy. Takže... Ale ten je taký arogantný, že no, nerespektuje no. Nič. Závora tam je funkčná? HA! Je, Zavora tam nie je za Šumiacom, nikdy. Tu bola niekedy. Tu. Tam bola, ale už nie je. Už nie je. No dobre, máme úlohu dohodnúť sa s ochranármi, že aký režim tam bude. My tam máme, budeme tam mať tých horských záchranárov. To je to budeme my. To ste vy. A keby sme im požičali tri oplotky a zablokovali cestu za vkaz vjazdu a... To nie je problém, tam natiahnuť pásku zakazujú. Jeden páska je nič, pásku strne, pásku pretrne, ale predsa keď je zabraná a keď aj bude stať záchranár, bohužiaľ, mám situácia, prejazd môžete mať povolenku po skončení. Časy, aké tam je prejazd, to časy, Ivan povolenku. Dosť, to je dlhý čas. Ja viem, to už sme. No tak budú musieť vydržať. A tam je vlastne cesta patrí komu? Obci. No obci, lesy. Je to v katastri obci Šumiac, ale patrí to lesom. No a lesy akože nemôžu vydať zákaz na proste inú, však také to je účelo nejaká ich komunikácia. To ti nevydá, Michal, to ti nevydá nikto tak krátko dobe. Tam jedine horský onen bude z horskej služby, bohužiaľ je tu akcia, je uzavera, nepustiť. A keď bude nejaký problém, v podstate cez tie radiostanice vieme požiadať policajtov, aby tam išli a poriešili a odpratali hejčerom no, sestrmi. Alebo takto. Čiže to je od 10.45, od 10. Od sobotu od 10. do 14. 4 hodinky, to nie je problém. Toľko vydržia. A po 14. sa im už na Kráľovom. Aj Bratislavčania vydržia? Aj Bratislavčania. Tak, kým to je minister alebo niekto, hej, tak proste tam nemôže ísť. Aj minister by tam nemal ísť. A myslím si, že to nie je ide. To nie to znamená. Ako príklad hovoríme, no, že keď prídu tí policajti, ak by mali na neho... Dobre, vracame sa z Kráľovej holy, prichádzame k tomu inkriminovanému miestu, kde je ten človek, ktorý povie, alebo ty tam budeš, ide sa, nejde sa, a odbočujeme vlastne, na Argentínu. Samozrejme, títo ľudia to musia ustražiť, aby nám tí ľudia nepokračovali po tej ceste, oni mu tu prídu po tej ľavej strane, to sa dá vyznačiť tak, aby sa nasmerovali priamo na ten chodník. Pokračujú, oni pôjdu to modrou dole? Áno, tak to tady to modrou dole. Nám netreba človeka, ktorý to modrou bude púšťať dole. Áno, tu... Nepôjdu dookola cestov, ale nie, nesmú, tu v tomto mieste, v tomto mieste sú práve tí ľudia, ktorí, ano. Vlastne tvoji ľudia, ktorí to budú smerovať týchto doľava a týchto z tejto dole. Cesty na modru. Nesmú sa križovať ani tu, ani tu. Mhm. Dobre. Nesmieme dovoliť nejaké križovanie na tej trati. Čiže pokračujeme vlastne tou cestou Argentínou a po nej vlastne dojdeme až ku Michalovi. Nie, ale sú tam dve miesta. Nie. Keď sme boli v Telgarte, tak sme zabudli povedať ešte jedno telgarské miestečko. A to je tu hore. A hore nad Červenou. Koniec strategickej v našej terminológii. Keď to pozrieme na nejakej zväčšenej mape, nad Telgartom hovoríme o tomto mieste. Aby nám nešli dole do Zbojníckej doliny. Áno, oni sa musia odbočiť tu dole. Do ľava smer zadná dolina. To je to, čo nám minulý rok prehradili tam lesáci, ale na to sa spoliehať nemôžeme. Nie, musí tam byť človek. To Šimon pozná dobre, v Lani on to zabezpečil, to prehradenie, ale tam musí byť človek, 100%. Dobre, a už sme naspäť pri Michalovi. A už vlastne prídeme k tým miestam, kde budeš ty, Michal. Čiže hore si rozmiestníš Marušinovcov a dole vlastne budeš ty s partijou. S tým, že to miesto, jak ste minulý rok boli, ak vychádzali z toho prúdkeho zjazdu do protisváhu na... Tu. 9-1. Čiže tu je vlastne, tu sa ti napájajú na tú zadnú dolinu vlastne, čo ide ti z pustého pola. Ja to ešte zväčšenie ukážem. Tu je to. Tu. Takže v tomto mieste musí byť jedna partia z tvojho týmu, druhá partia musí byť hore pod Polanou Šušková, kde sa nám vlastne, kde je tá križovatka, dá sa povedať, tých troch ciest. Pri šialenom polovníkovi. Áno, pri tom
To poznáme všetci, čo sme tam už boli. A v podstate ich smerujeme tým turistickým chodníkom, ktorý teraz už není tak, jak bol veľký cikcak, ale ide to rovno do hora, až dá sa povedať, hore na Smrčanské sedlo, kde sa vlastne stretneme s partiou na Smrčinách. Michal, tu pri tomto raz cestníku ste mali niekoho, alebo ste tam nemali nikoho? Boli ste tam, čo ste z hora. Táto partia, ktorá smerovala tu, sa presunula na toto miesto. Čiže tam bude treba dávať informácie aj Marušinovcom, že by sa takto... To je vlastne tam, ide jedna doprava, jedna mierne doľava cesta. Jedna ide doľava na Martalovsku. Táto nás ani netrapí, nás trapí toto tu, na tento mierny úsek. Táto rozvojka. Áno, táto tu. Aby nám nepokračovali touto cestou, bo to by nám šli vlastne už tam, kde nechceme ich mať. Do Kubach. Tak. Tu nás sa vlastne vrátime k tej partii Joža Marušina, ktorí vlastne tiež budú patriť pod teba. A pokračujeme vlastne v protismere cesty, ktoré išli ráno, až na miesto, kde si ty, Peťo, so svojou partiou. Dobre, takže to sme tu už. A až keď tu príde záverečný jazdec, Peťo, až tedy sa tu končí vaše trápenie, ak sa povie. A takisto, Michal, vy vlastne dlho budete čakať na toho záverečného jazdca. Odtiaľto sa vlastne schádza do Brunova, kde vlastne bude mať záchranný systém svoju posadku. Pod kopcom. Pod kopcom, ak sa nemýlim. Hej, to ešte potom by sme prešli, že kde všade budeme. A tu mi chlapci prislúbili, že tam tá lanovka nebude vysieť na tom zjazde. Hej, aj Jožko to potvrdil. Hej, že to preverené aj. Takže ty by mali do mesiaca skončiť tam z robotu. Pokračujeme vlastne cestou z Brunova na úsek Liptovská teplička. Tam je Jožo Mezovský. A tam vás bude veľa. Tak, to je klasické, to už na to zvyknutý. Toto je teplička. Ideálne, keď je pekné počasie. Buby rastú. Takže v podstate po tej ceste schádzame na výpad, kde je prvé vaše stanovište, odkiaľ vlastne vidíme cestou. A vchádzame do Liptovskej tepličky, ak sú u vás cintoríničky? Cintorín ešte. Cintorín, tam musí niekto byť, aby nám nešli dole do dediny. Áno. Prechádzame vlastne okolo pivničiek, prichádzame na miesto, kde sme v minulosti mali občerstvovačku, tá tam nebude. Dobre, opäť máme kontaktné miesto s autami. Majú tam byť, Mišo, policajti? V tepličke? Nie? Na tom mieste hornom, nie? Dole pod Cigánmi, áno. Čiže tuto, Jožko... Tepličku sme riešili hasičmi celú komplet, lebo keď zoberieme... Nie, dole pri Cigánoch majú byť. Určite. No. Dostaneme sa k tomu za chvíľku. No, to, teraz sa bavíme o tom, to pri starej požiarnej zbrojnici. Hej, majú prejsť rovno a ísť doľava. V Lani sa nám stalo z nepochopiteľných dôvodov, že nám jeden odišiel tu. A pritom tu bolo veľa aut, ja som tam bol fyzicky, preto som sa presunul tu. Tu bolo dosť aut odstavených, ale napriek tomu zišiel. Musíme to zabezpečiť tak, že tam natiahneme pásky červené a nejaké zabrány to hodím na tú dobu. Ale aj človeka. Aj človeka, jasne. Dobre, Marian, tak vraciam sa tu. Ešte možno, keď sme pri tom, tam by som predbehal, že tí servisní, keď vlastne bufetujem v dolinke, tak v podstate ich tiež trvá nejakým spôsobom. Áno, za chvíľočku sme pri tom. Dobre. Ukážem ešte teda druhé miesto a potom ťa, Marian, vrátim naspäť na trať. Okolo novej požiarnej zbrojnice, hej? Po ľavej strane. Aby išli hore smer dolinka. Po dolinke. Tiež treba tu dať človeka. No, Marian, ideš ďalej ty. V podstate pokračujeme od tohto miesta. Toto bolo teraz posledné na fotke. Hej, áno, 10-4. A pokračujeme do tohto bodu, v ktorom vlastne bude aj občerstvovačka. Ešte nie, ona trošičku vyššie bude až pri penzióne Dolinka, no, ale tam sa zbiehajú tie dve cesty. Tu je vlastne zbiehanie sa tej pravej ľavej cesty. Ukážeme si detail, hej. Toto tu, tento bod. Tu na minulý rok niekto odtiaľ odišiel. So smerovčíkov, alebo tam boli, alebo neboli, bo tu niekto zmetkoval. To viem, prišiel tu na občerstvovačku a nevedel, čo sa vlastne má, ako diať.
No, v Lani sme tam mali protismernú jazdu. Áno. To teraz nebude, takže to tam bude situácia oveľa jednoduchšia. Len hovorím, že tam nastal ako nejaký problém, čiže toto miesto som si dáte zapamätal. Máme končiť aj tie bufety, aj na tej druhej ceste. Áno. No a tu už by sa nám nemali objaviť žiadne tie servisné týmy. Ich keď, tak smerovať potiaľto po tej ceste. Tu ich treba odstaviť, áno. Nech idú peši, pretože nám prídu vlastne k tomu nášmu bufetovému miestu, kde tá cesta nie je nejaká široká ani podobne a bude tam vlastne celý tvoj tým. A tam vlastne bude tá zóna, kde môžu vyhodiť odpadky, zobrať si je, zobrať vodu a pokračovať. Ondrej, aj ty, keby si tam alebo tvoji ľudia išli akože s zásobovaním, tak veľmi, veľmi opatrne, hej, hlavne pri návrate. Najlepšie by bolo, keby už tu boli na stálom mieste a dokým sa neskončí. Keby si tam nemusel nikoho posielať, by bolo najlepšie. A tí bufetári, ale potom by mali ísť aj z tej druhej strany okolo tej novej požiarnej zbrojnice, aby proste neboli s cyklistami na trati. Čiže oni vlastne by mali ísť v podstate, by mali niekde ešte pre tou starou odbočiť niekde, aj prejsť tou ulicou. Toto vlastne... Tu, po tejto, Štefánka. Bufetária, tak môžu tadiaľ to ísť. A tu si aj môžu odstavovať auta. Tak, aby v podstate tam niekde došli, ale aby sa nám tam nie... A tam oni budú sa vedieť dostať? Tu je normálne, tu je križovatka, tu je odpočka a takto. Oni majú tento manuál. Hej, lebo tuto je tiež napríklad, tu tam končí v dedine, hej. V tom záverečnom ceku sa tá kanalizácia, ale remonta tam normálne funguje. Tie súradnice sú pri... Toto je v strede dediny, hej, aj v tej mape je ešte vlastne chyba, že tu je občistovačka tiež v strede dediny, hej, ale on reálne vlastne bude posunúť až tu. Či netreba aj toto ešte posunúť. Pozrieme sa, ale tieto súradnice by mali byť dobre pri penzióne Dolinka. Mali by byť, myslím. Oho, toto je už vo svete, hej, tento manuál. Ale tam zrobíme ešte nejaký informačný systém, že kde ten bufet je pre tie týmy. Od tejto križovatky, dáme nejaké smerové šipky pre tie podporné týmy. Vlastne oni odbočili, aby sa nám to nezostali. Dobre, Marian, tak sme tu naspäť. Chceš asi tú normálnu mapu, nie? Môže byť to normálna mapa. Tam sa mal Ivan problém na takú končí oplotenie vodu jemu. Tam sme s tvojim bratom vyznačili doprava, áno. Tu? A nejakí zberači plodom nám to tam ustorili, takže tam treba tiež dať chlapa. Tu? Na tým oplotením, áno, pod vlkami. Inak tu nám nepôjdu. Ja viem, ale my sme im tam dali... Kto to môže presmerovať? My sme im to dali, pásne natiahli s bratom, s Vladom a niektorí sa pustili doprava kolo tieho malého leku do tej časti. Pretekali teda. Tam ich mohlo uviesť do milu to, že tu nám vyselo zo pár fabodiek, ktoré bolo vidno, ktoré boli pre tých, ktorí tu išli do zjazdu a toto my sme to mali v Lani tak, že sa šlo tu a tadiaľ to dole. Tým to bolo komplikované. Teraz to nebude. Ja myslím, že tá cesta je taká kamenná, tvrdá, že sa to tam dá dobre vyznačiť. Áno, dá sa, o tom hovorím, že musíme to vyznačiť. A jednak tu sa dajú nabiť kríže, že vlastne tá cesta neplatí pre cyklistov. Obľúbené vodové. Pokračujeme vlastne od toho penziónu alebo tej občerstvovacej stanici ďalej tou nekonečnou asfaltovou cestu, Ivan majú strašne rád však. No, áno. Ale myslím, že každý ju má rád. Áno. A vlastne prichádzame až k tomuto bodu, kde by bolo ďalšie stanovište, kde by nám mohli pokračovať smerom hore, ale my tu mám... Dvakrát, trikrát po sebe. Tak odtiaľto ich vlastne stačame na tento traverzový chodník. Áno. A prídeme až do tohto miesta, kde vlastne... Ukážem detail zase, hej? Toto je pre nás také trošku bolestivé miesto. 2 mesiace dozadu. Hej. Sme tam boli na bicykloch. Strašne to ťaha na túto cestu. Tam je taká stúska. A my vlastne pokračujeme doprava a tu pokračujeme na ten požiadnický chodník. Tento človek, ktorý bude tu potrebujem, aby bol od vás človek hliadka a ten by mohol mať tento dvojbod, by som povedal, to je pár metrov od seba vzdialené, tu je to veľkým, lebo keď túto prehradí... Tu je dole mierka, to je 150 metrov, aha, tu je mierka. Áno, túto cestu, keď prehradí,
ktorá takto pokračuje dole, tak im krásne nasmeruje na tento chodníček, ten požiarny. Ano. A vie si odkontrolovať obidva tieto miesta, aby tu na nejaké cyklisti. Jasné. Tadiaľ my to chodíme za autom, keď značíme trasu, ale tadiaľ sa to chodí pešie, označuje sa to vlastne pešie. Prepneme, jak to vyzerá na satelitnej. O, to je lepšie. Takže toto je tá cesta, ktorá nás bere do omylu, ale nám sa treba pustiť tu a týmto chodníčkom. Je to taký pre cyklistov, ktorí majú tie single tracky radi, veľmi pekná časť, ale pre tých, čo to majú značiť, nie je to také. Je to v zjazde, čiže oni tu pôjdu niektorí rýchlo, niektorí pomalšie, ale vrátia sa nám vlastne na tú cestu, keď sa môžeme posunúť ďalej, Ivan. Vrátia sa nám vlastne na túto cestu, ktorá je v tomto pokračovaní. A vlastne, ja som rád, že možno nie, tu je pri tomto napojení na túto cestu, ale to je ešte tu trošku nižšie na samom poli. Tá trošku tiež je tá trasa nepresne. Tak tu on ten chodník tu... ako keby pokračoval do toho lesa. My ich potrebujeme poslať týmto žľabom, on vás určite ten miestny názov, tá dolinka má. A vlastne, aby nám pokračovali týmto smerom. A tu v tomto mieste musíme mať ľudí, pretože tu tých ciest je neúrekom veľa. Aby nám vlastne tých cyklistov posielali ďalej na hrebeň na Pánsku hoľu. Tam sme ešte hore merali, Ivan, pri tej pletovej bude. Aj časy, aj čísla zapisovali, to teraz sa mení? Nie, čísla treba zapisovať. Čísla treba. My máme na trati zo pár kontrolných kobercov elektronických, ale nie je ich dostatok. A určite u vás na hory treba si poznamenávať čísla, aby si niekto... Máme hore tá pletová buda, čo má druhé vnici, hej. Tak tam... Tu je. Tu je vidno. Áno. Treba zapisovať. Tak, lebo keď sa dohľadávajú, príde nejaký protest pretekára, tak potom hľadáme informácie, že či ten protest je oprávnený alebo neoprávnený. Tak by sa v prípade stratený, hej? Keby sa niekto stratil, tak my potrebujeme vedieť, že kde naposledy ešte bol živý, hej, alebo teda videný. Dobre, prepnem na túto, kde sú očíslované tie miesta. Na každom tom kontrolnom bode treba písať tie ľudí? Na každom nie, ešte to do toho materiálu dopíšeme, že kde treba zapisovať. Na vašom úseku nie, Peťo, nikde. Ja som to nikdy nerobil. U vás sa tam nepísali bude. Dôležité sú také tie slučky, keď sa akože ide niekde hore a zase dole. Hej, a to je Kráľová hora a Panská hora. No, tu sme skončili v 10-9. Sme vlastne v 10-9 a pokračujeme, dá sa povedať, hrebeňom. Tu niekde je tá plechová buda, kde ste si písali tie čísla. Pokračujeme vlastne celým hrebeňom až po križovatku. Tu na nemáme síce nikoho, či to až túto myslíme? Nie, tam hore pred Smrčinami je taká križovatka, ale dá sa to vyznačiť. Nemali sme tam problémy, bolo to vyznačené. Treba, aby tie... Z toho obca Mastia dole idú potom smerom reku týmto, už na horizontkom leku. Zvykne tam byť salaš v tých miestach. Nebol tam teraz. Nie? Nie, nič tam nebolo teraz. No a vlastne zideme na túto križovatke pri kríži vlastne. V minulosti sme to odtiaľto ťahali tu dole, ale teraz pokračujeme ďalej po tejto ceste. A treba nám tam človeka však. A tu nám treba toho človeka, aby nám nikde neušlo. Ale aj tam boli ľudia vaši. Boli. Tam boli naši ľudia ešte. Takže a pokračujeme týmto krásnym ťahlým zjazdom, ktorý musí byť vyznačený po pár takých nenapadných odbočiek, ale nenapadných z tej cesty. Ale je to dlhá cesta, ktorá nám zíde vlastne až tu ku Pile. A tu bude vlastne ďalší váš bod, čo sa týka Pily. A neviem, tam to vieme zväčšiť? Tam ukážem detail, fotku, lebo je to zase kontaktné miesto. Toto. Od Pily. Cez Pračovňu. Doľava cez Pračovňu, Virpul. A dohľava smer Vykatovský mlyn. A Michal, tu som si skoro istý, že sme sa dohodli, že budú policajti. Lebo nám vychádzajú na hlavnú cestu, odbočujú doľava a ešte aj spoluobčania. Bude to mať takú väčšiu hlavu. Tam jedna hliadka je, ale tam hore nie je, to tu dole bolo. No tu dole, no, tu dole. Dole, ale tam hore, čo tam sa hore, ne, tam ani nie je taká. To tam dole, tu dole ráno, ale tu určite. S Vlčiakom.
A ešte teda zdravotníci, a to budeme mať ešte. To prejdeme, hej. Dobre, môžeme ísť ďalej, nie? Či nie, ešte sme neskončili tepličku. Ešte sme neskončili tepličku, pokračujeme. Ďalej. Tuto je ešte Vikatovský mlyn, ktorý patrí tepličke. Áno, tam končíme, na mlyne. Tu. Áno, áno. Tu nám prichádza tá 40-kilometrová trasa, spája sa so 70-kou a 130-kou. A tu je vlastne to vrcholové miesto, tiež dôležité, aby nám odbočovali vlastne. Doľava je to tu na ďalšej fotke, takto. Táto tu časť. A ale tu máme policajtov tiež. Tam my končíme. Hej, a máte tam aj policajtov. Budete tam mať aj policajtov. Áno. Tu teplička končí. A prechádzame do Šuňavy, Jan Friedman. No, tak, Marian, ideš. Počkaj, my sme skončili teraz. Tu, pod jedlinkami. Tu. V podstate odtiaľto... Nie, to tu teplička skončila, nižšie ešte. Nemám, tam je odrezaná. Takže, takto. Dobre, áno. Touto cestou vlastne tam nie je nejaký problém vyznačiť to, aby to bolo 100% bez toho, aby nám tam zabudili. Dôležitý bod pre Šuňavu vlastne je tento bod, kde vlastne v zjazde nám tí cyklisti odbačajú ako keby do protislavu. Takým večkom. Minulý rok sme to vyznačili celkom tak, by som povedal dobre, že sme ich nevracali takto, ale takým plynulým oblúkom medzi stromami sme ich vytiahli vlastne do toho oblúku. Čiže tu nám musia byť bezpodmienečne čakatelia na záverečného jazdca, lebo tí väčšinou čakajú hlavne na toho posledného už. No tam už sú časy dosť dlhé. Áno. Hlavne... Ešte počkaj, na tie časy pozrieme. Od 13. Počkaj, v sobotu. Od 11.40 do 17.15. No. A aj možno dlhšie. Aj možno dlhšie. Aj do 18. hodina až tam bude. No, ešte sme Joj, dôležitú vec sme nepovedali. Zabudli, dávame tepličke. Teraz... tvrdo, a to bude vašich ľudí, bude tam vlastne tu je to napísané, limit tým červeným. Časový. Teba sme naspäť, v tepličke, pri dolinke. Od 4. hodiny už nikto nepôjde hore na Pánsku vodu. Mm-hmm. A spraví sa to takým spôsobom, že keď sa ten jazdec zastaví, odobere sa mu štartovné číslo, lebo minulého sme mali také, že idem, nejdem, nejdem. Odoberete mu surovo štartové číslo s tým, že si ho môže prevziať v priestore cieľa, tam sa mu vráti, lebo mnohí to zbierajú, a vysielačkou sa musí nahlásiť to a to číslo ukončilo a treba si aj poznačiť týchto jazdcov. V čísle je čip, takže keď nebude mať číslo, nebude mať ani čip, takže už tie ceste kontrolné hovrce nebude identifikovaný. Jasne, nebudeme ráni. Takže a treba tam byť naozaj nekompromisný, nie, že ja som pichol, nestihol som, tvrdo dosť a proste tí záverečné jazdci by vám porozprávali zažitky, čo si užil s tými cyklistami. Ja som po 9. som už spúchli, pri tomto ešte aj pri Kubalisku bol cieľ, spúchli cieľ a ja som vtedy asi 7 do vlieko, lebo oni chcú prejsť. Potom až dúvať za všetko. Takže nie, nekompromisne, je to na Liptovskej tepličke, to je prvý bod, a druhý bude v Šuňave na občerstvovačke. Ale nie priamo v Šuňave, ale až na odbočke do Hraku vlekom. Tu je teda popísané, Jožko, čo má robiť. Zobrať číslo a poslať číslo do svitu. Mali sme také prípady, hore na Spračinskom sadu, ešte dvoje na zbierať toto. Lesné plody ako pretekári, lahli si, podrývali si, potušli po 3 hodinách nastrať. Ďalšia partia, čo sme mali v ročníku, majú tam fotolinka od známeho doktora nemenovaného, ktorého pohámku, tak prišli za Vladom ako kamaráti a tak ďalej, tam si posiedol na pivku a potom chceli ísť. No. My sme ich hľadali už dávno, prešiel aj posledný, aj štvorkolka, ja už hľadali, hľadali, že kde sa fakajú. Pre naši hasiči zvážali, ja už nepovedal, na ktorý ročník do svitu tiež... Môžem ísť do Šuňavy, hej? Môžem ísť do Šuňavy. Mám skúsenosť, to je na Ramonu. A tak, tak, dobre, sme naspäť tu. V podstate od tohto bodu ich vlastne nasmerujú na, ja to volám, Šuňavské luky a dostanú sa vlastne až do tohto bodu 1 na 4. Je to veľmi dôležitý bod, jednak sú to križovatky, hlavne čo sa týka soboty, kde sa nám odtiaľto budú napájať easisti, ak sa nemýlim. Áno, easy, 27-ka trať.
A v podstate po prechode tých easistov, tento tu na človek sa presunie, to bude najväčšou prednosťou Lacovom Lakaji. Nie, nie, Laco bude tu. Tu musia byť Šuňavci, dole pri Gabrikovi. No tak, pri Gabrikovi sú ešte Šuňavci, Laco bude... Ale Laco tiež patrí do Šuňavskej partie. Takto. On bude hore na Brezinách. A on tu tiež skončí okolo tej 11. A presunie môžu sa presunúť do 11.4, aby im pomohol. Na Kužabiencu, no, dá sa povedať, tak, Kužabiencu. V podstate odtiaľto prejdú s jazdom, dá sa povedať, okolo toho areálu, kde sa robí country. Country, vojdu do Nižnej Šuňavy, kde bude pripravená občestovačka. Opäť treba dať pozor, ale nemáme tu nikoho zo Šuňavy. Nie, nie, ten Jano Friedman to bude mať na starosti. Takisto musí zabezpečiť, aby na túto cestu, na túto tú cestu... Ukážeme detail, tam je to pekne vidieť. A tam sa to dá poriešiť podľa mňa dosť bez problémov. Z toho zeleného domu vlastne tam ďalej. Takže tu približne v tejto časti máme tú občestovačku. Áno. Keď sa nemýlim. Nie, tu, tu pri tých domoch. Jančíkovci. Tak to v tomto úseku je, bude bufet, hej? Nesmieme tu pustiť auta, jednak dúfam, že tu nepôjdu tie lesné stroje, ktoré tu občas chodia. A on vlastne tu má nejakú cestu, ktorú to vie približiť. Nie, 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 Marian, tu. Tu ich budeme posielať, tie sprievodné týmy, tu nech si parkujú. A, ten, a, ten tu, a tu je chodníček, tu okolo Cigánov je chodníček, aj, to je kúsok. Takže tu nám budeme mať kontaktný bod, mám pocit. Áno, ukážeme si ho. Takže. Tu. Tak, tu. Áno, áno, tam už vychádzam na hlavnú cestu. Tu, tiež tam bude asistencia policie, ale musí tam byť aj náš človek. A tu ho máme vyznačeného 11.5, hej? Odtiaľ vlastne pokračuje po hlavnej ceste k tomu... Vierbička to voláme. Áno, k tomuto miestu, ktoré je veľmi dôležité, jednak je tam koberec a to je ten druhý bod, v ktorom zastavíme cyklistov a nepustíme ich ďalej. Tu to máme popísané. Časový limit pri Vierbičke. 17.30 už nepustíme nikoho do hora. Takisto neexistuje zobrať číslo, nie sú zistie kontinuitie osoby, ktoré sa to bude týkať, zobre sa číslo a ten pretekár pokračuje po hlavnej ceste, na trať už ďalej nebude. Takže už len tí ľudia musia počkať na toho záverečného jazdca, ktorý príde k ním, ale všetci po tom čase v podstate skončili pretek. No, tu je to miesto. Toto je to miesto. Tu nás zvykne byť aj koberec, čo sa týka kontroly časovej, čo im číta čipy. Takže dnes môžu nám prejsť cez tým čip ďalej. No a ešte posledné šuňavské miesto je toto. Je to vlastne pri tej pieskovej bani, nad tou pieskovou baňou vlastne. To je posledná partia šuňavcov. Pár rokov som vlastne vyvážal koberec až tu, posledné 2 roky bol koberec vlastne v tomto mieste dole. No a odtiaľto vlastne nám pokračujú do Lopušnej doliny, kde medzi tým je ešte úsek vašich záchranárov. A to sme si vlastne nevedeli. Takže sme naspäť Lopušnej a tam to vyzerá to je partia... takto. To je Jano Babča, Janova Babčaková partia. Tu má prvých ľudí, pri, jak vychádzajú na lúku pri Lučivianskom vleku. Pri výjazde z lesa na... V podstate tie lúky, kde je Lučivianský vlek, ich treba smerovať vlastne po tých lúkach smerom na Lopušnu, aby nám neušli do Lučivnej po tých cestách. Tu vlastne sú aj tí záchranári, o ktorých povie kolega viacej. Odtiaľto nám zídu ponad tú chatu, dúfam, že tam v novej chate tam nebude robiť problém, že kvôli neho lietáme s bicyklami. Cez brod a vlastne prídeme na križovatku v Lopušnej doline, kde sa nám vlastne ráno, kadiaľ nám vlastne títo cyklisti prebiehali a púšťame ich ďalej po ceste smerom ku Chemosvitskej chate. S tým, že tento kontrolný bod, ktorý je, vlastne bude navigovať na tú lesnú cestu, že nepôjdu touto asfaltou. Hneď za hotelom, nie, tam lávka, je tam brod. Je tam brod, nie, tam lávka. Tam brod, tam brod. Máme to tu, myslím, odfotené. Toto je teda dolná križovatke, od potoka doľava doprava.
okolo hotela rovno. A tu na hneď na tej križovatke hneď doľava. Tak tu. Hneď za chatou. Doľava. Deti, rodinný tým, ty dvojte. A ďal to. Tam bol tedy ten problém s tým. Ja, aj sa nám treba dohodnúť aj s Energochemom. No jasné. Bo jedno vyprevádzkovateľ spustili hotel. To, že vieme vybaviť, máme ich v týme tiež. Oni takže sú naši partneri. Len vieš, majú gošti, hej. No musíme ich oficiálne. Čiže aby tí ľudia vedeli, že nemôžu chodiť tam tých časových úsekov a tam je. A to tu už bude rozťahané. Mm-hmm. Jaké sú prejazdy, Ivan Lukáš? No, dlhé. To je asi, že bude len 19.30, 20. 20. No, no mali by, k 17.30 by mali zastavovať v Šuňave, sme si povedali. 17.30 nepustíme ďalšieho, tak ja počítam 18.15 najneskôr. 18.15 asi najneskôr. Najneskôr by na nejaký 18.15 sa nám tam mali objaviť posledný. No, mám to tu s rezervou až do 19.15. A sobotu 18.40. Od 12.20, hej, čiže skôr, od 11.30. Od 11.30 máš prejazdy, hej, čiže tam treba im povedať, potom malo tam byť dole nechať, jak sa ide ku Kozlerovi, vieš. Mm-hmm. To je pol dňa. No, to je pol dňa, čiže o to treba informovať, kde sú nimi. A plus sú vlastne dole tie chaty, čo sú tam, hej, tých 6, 7, 8, 9 chat, plus hotel. A ešte tam budeme mať do toho súmite deti, rodičia. Áno. Deti, čo, deti sú, tu sú. No, od 11.30 do 13.20. No, ale myslel som deti tie z rodičov. Áno, no, no, tá zelená, tá zelená. Zle vravím. Nie, zle vravím. Nie, tam nie sú napísané. Chyba. No, tam nie sú napísané. Tak by si mal robotu pobral. Denži, hej. Dobre, môžeme, kde to máme mapku? Aha, to som sa vrátil, tak kde? Musíme ísť naspäť. Tu sme, hej. Takže tu musia byť ľudia, ktorí budú smerovať vlastne cez ten brod. A tie deti musia pustiť na tento asfalt. Čiže rodičia s deťmi idú klasickou vápenicou vlastne celý čas. A ďalší veľmi dôležitý bod je tu, v tomto mieste, kde nám vlastne všetky kategórie, okrem tých detských, odbočujú ku Palovi Hunarovi, buď tým pravým, alebo tou ľavou cestou, oni sú obidva už rozbité, ale tou pravou sa dá pekne ísť. A detská trať nám pokračuje vlastne po tejto ceste ďalej Vapenicou. A bude u tej detskej trati na vrchole občerstvovačka, tak je Je tam, je tam dokonca aj prístrešok teraz. Je treba niečo absolútne už brať. Je to tam dobre stále. Takže je to celkom na úrovni. No a vlastne odtiaľto, od Pala Gunára prídu do tvojej skupiny. Ja viem. A odtiaľ to ich treba smerovať vlastne na ten klasický tým výjazdom do hora, ten čiže, traves. No, ideme tam. To už je teda Janov úsek Svit. To sme tu. Takže, odtiaľ to ich vlastne treba smerovať. To znamená, že ty sa odtiaľ to presunieš sem, budeš tu očakovať tých cyklistov a budú smerovaní ďalej smerom do Svitu. V tomto úseku, alebo tu, v týchto úsekoch, Ivan, určite nemáš ešte ľudí. Nie. Ale ja by som tu využil celú partiu svitovských cyklistov. Oni sami je volali. Jednak nám tu budú opravovať to značenie po stranných páskach. Uh-huh. A tým pádom by sme mali zabezpečený celý tento úsek. Spadali by vlastne tiež pod teba, tí svitovskí cyklisti. To bude treba jeden samostatný meeting na tento ten úsek. Ten dojazd. Toto je také dosť náročné. Toto je super kľúčové miesto. No, aby nám nezbehli ku mladosti. Hej. V podstate pokračujú po hrebení. Toto sa dá aj bez ľudí poriešiť. Čiže to je vlastne úsek, kde sme cross country minulý rok mali postavili. Áno. Vlastne odtiaľ to prejdú tou dolinkou do toho žlabu, do toho zjazdu. Áno. Tu mi potom všetci nadávajú za tie pásky. Ja, to je psychicky náročný úsek. Ja ho mám rád, keď to vidíš. Krásne to. Hej, keď nepretekáš, máš rád. No, keď vieš, keď si tu a vieš, že už si mohol zvesiť nohy a spustiť sa dole kopcom do Svitu. Čaká. Nejaký debil ťa pošle na kopcu. Poznáme to. Tak, ale sami cyklisti si za to môžete. Tu mi niekto nadával, že čo to je za dojazd, aká tam volám, tak som mu tam dal tých pár kľúčiek, takže
Poďakujte sa tým, ktorí to ešte aj na fórum české napísali o tom, že aký bol dojazd. Dobre, dobre, súhlasíme, teda je dožba. Vo Švajčiarsku záver Christalpu, čo bol v istej dobe najdlhší pretek na svete, sa vychádzalo vo Verbieri, cieľ bol v Grimenzi a dojazd bol taký, že z asfaltovej ceste, kde ste mali dedinu pred sebou, takto sa pre vás postavil policajt a tak vám ukázal dole. Dole súťoviskom a po potoku až do cieľa, v potoku, v korite potoka. Takže toto tu je len taká prechádzka pre nich. A to je Salcka, je tiež to, že človek už je v dedine, či v meste, čo to tam je, a ešte to obchádza poza tie potoky a tam no, no, dookola kríž. No. Načo? Takže no. ešte teda, Janko, aby si toho nemal málo, tak ešte toto, hej, máš. To je posledný už 14. úsek, hovoríme len o detskej trati, len o sobotnejšej, keď sa vracajú do svitu, po okraji lesa. Tu nám pri mladosti vychádzajú na asfalt, tu by sme niekoho mali mať. Pri kostole idú doľava, tu musí niekto byť. Jasne. Pri kolíbe by bolo, no nepoviem, že bolo by dobre, musí tam niekto byť, tam je kopa ľudí. A pri moste. Tu bude jedna dôležitá vec. Zrobíme tamto čoromoro, doľava za mostom a poza ten nie. Prior. Rovno, keď sa vyjde z lesa od mostíkov ku bývalej hokejke, no. Rovno cez most do cieľa. Ešte dôležitá vec je, že v nedeľu nám bude prebiehať v oblasti Kolíby Tour Petra Sagana. Je síce nezávislá od nás, ale bude sa nám motať strašne veľa ľudí tam. A uvidíme, či sa nebudú prelínať s dojazdom našich prvých po tých ciky-caky cestách. No oni nám tam nepôjdu do lesa. Nepôjdu do lesa, ale bude tam dosť veľa ľudí, takže tí chlapci zo svitu budú musieť mať pod merkom tú trať, aby nám to tam nie. My sme tak navrhovali, v podstate budú ľudia, čo majú garáže, tam sú najväčšie nebezpečie je ľudia, čo majú garáže pod lesom pri mostíkoch, a v podstate my to chceme uzavrieť. Tuto uzavrieme. A v podstate ľudia budú po Štefánikovej dole takto. A cez ten most, ktorý je ku kolibe. A od spodu ku kostolu. Tadiaľ to budú mať prijazd k tým garážam. Mne skôr ide o to, tebe šlo o ten lesík tu. Mne ide o to, že tento les bude vypaskovaný a tu bude dosť rôzny živlov, aj minulý rok sme mali postrhané pásky. A hlavne tým, že tu nám budú prebiehať preteky a začnú tu nám chodiť títo ľudia, tak aby sa nám tu nemotali po trati, tak tí naozaj tí svitovskí cyklisti vaši. Uh-huh. Budú to mať dosť náročné, tá partia vás je dosť veľa, všade vás vidno, tak preto som to takto chcel využiť. Už sú chlapci pripravení niektorí na to, že sa neprihlásili na pretek a že sú ochotní pomôcť. Takže budú vlastne tento celý úsek, ja ho vyznačím s chlapcami, ale už udržať ho v prevádzke budú musieť oni obidva dni. Hlavne tá nedeľa, kedy tam prebieha ešte ďalší pretek a túr, aby nám tam ľudia pomedzi tým. No, tam je ešte jeden moment, Michal to určite spomenie, tu budú aj záchranári, lebo ten zjazd je taký, aký je, pomerne nebezpečný, ale to Michal asi máš v pláne. No, tým sme prešli trať celú. 134 km máme za sebou. Otázky? Tí tvoji cyklisti ráno pri štarte, tým, že je toľko, v podstate bude trvať nejaký kolo 25-30 minút zabezpečení. Na tie časy, aké mám vypísané, ale keď si povieš, tie 4 v sobotu a 3 v nedeľu, tvoji ľudia by vedeli nám pomôcť a byť nám pomocní? Ja si myslím, že určite áno. To je v podstate do obedia v rozpätí, ja neviem, bo hodina, vy už potom sa môžete rozpliť na tú... Tak to určite áno. Dále. To by sme potom dohodli. Dohodneme, lebo ja tiež musím si spísať mená a všetko, lebo neviem ešte, ktorí sa všetko prihlásili, ktorí sú ochotní pomôcť teda, a ktorí teda budú pretekať. Takže... Ináč k tým ale bodom, bude ich dosť, čo budú k dispozícii. K tým bodom, ktoré sme si prešli, tak vlastne tam bolo veľa prázdnych miest u Ivana v tých tabulkách. A tam budeme potrebovať podopĺňať tých ľudí, ktorí budú na tej trati. To je vaša úloha. V jednotlivých miestach. Hej, keď zoberiem vedúci úseku Súrmik, zastupca Kazar, vašou úlohou je, aby tieto tu chlieviky, jak sú 1-2, to sú tí traťoví komisári, aby sa naplnili menami a telefónnymi číslami. Neviem, že to máte písať do toho dokumentu, stačí, keď nám to mailom alebo nejak nahlásite. A keď nám to už budete hlásiť, dobre by bolo to neodkladať. Lebo teraz napríklad sme v režime objednávania suvenírov pre tých dobrovoľníkov.
tak aj v podstate, čo potrebujeme. Meno, telefónne číslo, pohlavie a veľkosť konfekčnú. Či... LM, dámska M, pánska XXXL. No, ty ma musíš spojiť s kazárom. Tam je číslo, dám ti číslo. Dobre, ja sa s ním spojím. A s tou celou skupinou cyklistov. No a čo sme to, kde sme to? Ja som mal hľadať mapu, hej? Ktorá dvojstranná je mapa? Jedna, 16, 17, 16. Zväčšiť? Ja si to myškom. Veľmi rýchlo čas pokročil, tak my sme prešli cez zdravotnícke posádky. Tie sa skladajú, teda ja budem ako dispečer vlastne pre všetkých, to znamená všetkých, znamená, sú to posádky rescue service, to znamená záchranky, ktoré máme v sanitky, terénne, cestné a tak ďalej. A sú to vlastne Tatranská horská služba dobrovoľný zbor. Čiže všetci zdravotníci, ktorí budú na trati, budú spadať. A ešte horská služba. A ešte horská služba. Nízke Tatry, juh. Juh. Tak. Čiže Švorcovci prídu sem. Keď tu boli, už tu boli. No, myslím, do svitu zabezpečovať. Oni majú svoje miesta. Čiže vlastne tieto tri subjekty, v podstate to sa rovná zdravotnícke zabezpečenie. Čiže keď ideme po trati, v podstate ideme tak, ako sme išli popod vysoké napätie hore, potom schádzame vlastne dole ku trafostanici, tam je prvá posádka, tá tam v podstate bude zhruba, no máme nejaké prejazdové časy, to potom vlastne dostanete takúto farovú tabuľku, kde vlastne budú tie posádky s nejakým umiestnením a takisto nejakými kontaktami a zároveň to bude v tom pláne spojenia, že kto je kde, čiže telefónne číslo plus volací znak. Potom vlastne trať ako ďalej, áno. Myslím, že som mi nenaplánoval radiostanice. Je v tom počte 32, čo som hlásil, asi nie sú zdravotníci. V podstate, Ivan, ale netreba nám. Oni majú svoj systém, oni idú na svojich frekvenciách. Aha, dal som si tam, skupin, dobre. Dobre, zvedem späť. Ale ja som nadal tom 13. Čiže pri trafostanici vlastne tam ako sa, máme ten kontaktný úsek, čiže ako sa križuje cesta, tam sú každý rok, čiže tam bude vlastne jedna posádka vlastne záchranky. Potom pokračujeme ďalej po trati, v podstate schádzame až dole do Vikartoviec, vo Vikartovciach Tatranská horská služba dobrovoľný zbor, čiže tam v podstate budú Švorcovi ľudia. Potom ďalej, čo sme riešili, tu pred pár dňami taký, máme taký nejaký nevykrytý úsek, je to sice skoro všetko do kopca, ale je v podstate celá trať od teda od Vikartoviec až po Svenčinské sedlo. Tam sme sa vlastne dohodli, no predbežne sme sa dohodli, že vlastne tu niekde bude, myslím, že to 8, 7, no. Niekde v tomto bode. Aha, 8, pardon. Čiže vlastne v tomto bode budeme mať štvorkolku, ktorá v podstate bude s nejakým jedným zdravotníkom, ktorá vlastne bude zabezpečovať v prípade, že tam ako nečakávame úraz smeru do kopca, ale že by niekto skolaboval čokoľvek, tak vlastne toto bude zabezpečovať jedna štvorkolka, čiže celý úsek vlastne od Vikartoviec až po to Smerčínske sedlo. Tu vlastne potom ďalej teda nám schádzajú, tu ešte v tejto mape to nie je, ale sme sa dohodli, že bude vyznačené, vlastne to je pri tom lome, takom starom je ďalšia naša posádka, to zase bude nejaká sanitka, buď terénna alebo cestná, ktorá vlastne tam pôjde z Vernára. Aha, Peter, môžeš si dať poznámku? Však by to nehralo. Aha, budeš si to prehrávať? Ja to budem strihať, ja ti to chybne. Aha, dobre. Čiže vlastne tu v mape ešte nemáme posádku, ale pribudne tam, teda ona tam reálne bude, len v mape ešte nie. Vlastne na konci toho zjazdu, potom oni schádzajú ďalej, ideme ďalej po trati, tu potom v Šumiaci tam máme, čiže horská služba Nízke Tatry, tu máme vlastne to je ten výjazd z toho lesa okolo tých psov, tam myslím, že na tom mieste, tak. Druhá vlastne posádka by mala by potom, ako sa spájajú tam tie cesty. Šipky, pripomínam, Peter, šipky sú tu tam treba, zle. Tu treba vymeniť šipky, lebo v podstate tu sa ide hore a tu sa ide dole. Tak. No, potom pokračujeme ďalej zase do Smečinského sedla a vlastne zjazd do Brunova.
Za sebe máme terénnu sanitku, tam je každý rok, čiže v podstate oni tam budú. Tam je trošku problém, lebo tam neexistuje spojenie žiadne, čiže keď budeme mať vysielačky, telefón, čokoľvek, tam proste nie je nič. Čiže oni sú tam v takom režime, že keď sa niečo stane, tak v podstate niekto im to len oznámi ústne. Oni vlastne toho človeka nejakým spôsobom zabezpečia, vyvezú ho na najbližšie miesto, kde je signál. Ale verím tomu, že tam rádiový signál budú mať, lebo má byť tá stanica na Kráľovej Hory. Uvidíme, my sme v podstate sme to skúšali s vysielačkami po iné roky, uvidíme, vyskúšame to. My tam máme vysielačky na Kráľovej Hore a nefungujú. To je tak pretrbané tým signálom z Kráľovej Hore, že musíme ísť 200 metrov od vysielača, že by sme vôbec sa vedeli dorozumieť. Také ale v podstate máme to nejak vyriešené, čiže toto je. Potom vlastne schádzajú do tepličky. Tu v podstate posadka bude, bufet by mal zase aj v mape by mal byť presunutý tu. Bufet presunul nakoniec z jediny ku pobezion Dolinka a zdravotníkov ku Pile. Nie. Tak, áno. Tak toto tu v podstate, tu krížik nie je, ale zase pri Dolinke sme sa predbežne dohodli, že bude jedna terénna štvorkolka, ktorá v podstate zase so zdravotníkom, ktorá zabezpečuje vlastne tento úsek tu pokoje z asfaltky plus toto tu a v prípade, že sa niečo stane tu na tomto úseku, tak vlastne to strihne tam ako bol minulý rok zjazd, že vlastne z toho štvorkolko vybehne hore a v podstate zabezpečuje celý tento nejaký priestor, ktorý je nekrytý. Potom vlastne začína taký ten dlhý zjazd a tu treba do mapy vlastne pri Pile je ďalšia posádka naša. Čiže tam zase nejaká sanitka. To sa presunie. Tak, čiže vlastne toto len v podstate tento krížik presunúť po Pile. Schádzajú dole. Tu potom schádzame, to sme posunuli tiež trošku ten bol. On je 20, priamo do 24. On má byť 24 priamo, áno. Tak, čiže vlastne toto bude 24, tam sú zase od Jara Švorca ľudia. Potom pokračujú ďalej. Tu v podstate sme mali niekedy formálne pri tej štvorcovačke zdravotníkov, ale tam nie sú, ale tam budú, tam sa bavili, že tam by boli tí dobrovoľníci so šuňami. Ako hasiči. Hasiči, tak áno, dobrovoľní hasiči. Čiže tak, potom vlastne prechádzame ďalej po tej požiarnej ceste. Tu v podstate sú tie také luky, kde minulý rok aj vrtuľník letel, že vlastne tam na začiatku toho, na vrchole toho zjazdu budú zase od Švorca ľudia s nejakou štvorkolkou. A dole pod, na konci toho zjazdu budú takisto od neho, čiže tam budú 2 plus 2 ľudia. On tam má dve skupiny? 2 plus 2, áno. Ja som si to písal, nie? Hej, on to je len presunutý stojel. On jedni budú, ovrával, jedni budú nad zjazdom a druhý budú pod. Áno, máš pravdu, máš pravdu. Bude tam mať s tými kolieskami tie nositka vlastne pre ňa. Hej, francúzske čiapy tu. No, rakúsky vozík. Tak sa zvolaj. No, rakúsky vozík, na bicykli. Čiže, 60. čiže vlastne tam sú oni, potom to ďalej pokračuje vlastne zjazd až do Brodu. Tá sanitka, ktorá bola tu niekde pri tej trafostanici, ona sa vlastne potom v priebehu dňa presúva. Tam tá druhá. Táto sa vlastne presúva k tomu Brodu, čiže oni tam potom vlastne budú. No a potom pokračujeme ďalej, smerom teda ako keby na Vopenicu a potom v podstate na tom zjazde pod vysokým napätím, tam už asi 10 rokov sú 32 chlapci, čiže bude tam aj tento rok. Pri Seníku vlastne tam sú zaparkovaní s ďalším terénnym autom a potom v podstate až do cieľa. S tým, že ešte vlastne tu v tých nadštokavov, tam ako sú tak, tie drevené také brány, tak tam trošku vyššie, možno 100-200 metrov sme ešte pridali, tam od Švorca by mali byť ďalší dva ľudia, kvôli tomu, že v podstate tam je práve tie také koreňové pekné úseky a všetky tie veci, tam ťažko sa dostaneme aj nejako, nejako sanitkou, zvlášť keď tam vlastne bude kopu ľudí a všetko, čiže vlastne tam v tom mieste budú dvaja ľudia a tam sami sebe, ktorí keď sa niečo stane, tak toho človeka akože proste na rukách, no nejakým transportným spôsobom znesú ho smerom ku cintorínu a vlastne od cintorína už potom by niekto toho človeka bral ďalej. No a v podstate v štarte aj v cieli, neviem či to máme na nejakej inej mape, ale... Nie, je to tam, ale tiež tam dokreslíme do cieľa ešte jeden krížik. Tak, čiže a v podstate tak ako je to na tejto mapke, tak vlastne ako sú tie stánky tu v podstate tu hneď za úradom vlastne ako sú tie stánky. Vedľa tržnice. Čiže tam bude vlastne stáť ten stán s zdravotníkmi, s tým, že v podstate nejaká prístupová evakuačná cesta bude spoza blížiť, to znamená, že autom prídu okolo zastávok, naložia, odvezú. Ivanko, tak. To, čo my zabudíme, je, aby mesto nevydalo povolenie drohodníkom. Na ten víkend, áno, lebo to je Ondrejov bufet. Trh hovisko je Ondrejov záverečný bufet.
Hej, ale nezabudíme na to, hej, aby nevydávali povolenie. Ja, otázka na sobotu, máme sa nejaký servis alebo nejaké prípadne opravy po trase? No, je to dosť komplikované zohnať servisákov, lebo tí servisáci sú cyklisti. Mám jeden prísľub zatiaľ, a to bude vo svite, v štáte cieľu. A na trať zase zvykneme dať na každú občerstvovačku nejaký základný materiál, pumpu, duše, aj nejaký plášť. A nie, plášte sme nemali, mohli by sme tam nejak niečo dať. A nejaké základné náradie. Pumpy máme, bo to sme kúpili minulý rok. Urob, udelej si sám. Nie sme schopní zohnať. Hovorím o sobote, to nie je samozrejme, ale 5 posádok v soboto, ak by zapršalo, tak môže byť s tým problém. Olej musí byť na každej občerstvovačke, to znamená zohnať. Na Kráľovej to, všade, hej. Keby ja som z domu nezobral. Šmalec, nie? Vlastne nie sme aj šmalcom, šmalec. Sme ťahali. Duše sme si dali ešte, ja som... Ja stále vravím, že tí chlapci a dievčatá idú na maratón a sú si toho vedomí, že idú na maratón. To je dlhý, ťažký pretek a má sa na to pripraviť. Keď sa na to vytoto, tak to jeden lieva vodu, druhý to nezrieme. Vysielačku, tak vlastne vysielačky bude mať z tých, ktorý všetký nikto. Vysielačky? V rámci tých traťových a LUKU a takže kto z nich? Na vysielačky urobíme ešte jeden konkrétny zoznam, idem to hovoriť len tak z hlavy. Ja budem mať vysielačku, šéf bezpečnosti vysielačku, šéf trate vysielačku, šéf starostlivosti o pretekárov a dobrovoľníkov vysielačku. Každý šéf úseku, šéf zdravotníkov vysielačku a každá skupina zdravotníkov, tak jak ich Michal pred chvíľkou menoval. Dokopy ich máme zatiaľ narataných 32. Volacie znaky budú určené, zatiaľ chceme také jednoduché. Ten čo bude dispečing, svit 1, Šuňava bude Šuňava 1, Šumiac bude Šumiac 1. Také, aby to bolo ľahko zapamätateľné. Uvidím, neviem, aký volací znak bude mať šéf trate a šéf bufetov a tak ďalej. To všetko bude na to presný dokument. S tým, že vedúci úsekov sú v podstate, tak jak sme prechádzali, tak oni sú fyzicky vlastne prítomní na tej trate. Každý z nich zároveň je aj na trate. Dobre, no, čiže oni budú takí fyzicky pre nás. Dobre. Ešte jeden dotaz. V rámci úseku už potom len telefóny. Ty sa dozvieš informáciu, alebo respektíve dáš nám informáciu, že máš niečo na tvojom úseku, ale už medzi svojimi 20 ľuďmi telefóny. Tak to bude v poriadku, ja sa len pýtam, lebo... By sme potrebovali 200 vysielači. To by nebolo dobre. Hej, bol by mik. Ideš, ja do treba. Jednu otázku sa budú vrácať. Nebudem dávať na začo. Aj, však tam budem medzihraní. Budú tam. V dvojke? Dvojka bude, áno, dvojka. Budú tam aj na začiatku, aj na začiatku. Tam mladí Zima junior. Môj syn Mikuláš Zima s kamarátmi. Dobre, v poriadku, ja sa len pýtam, lebo v podstate nikdy tam nebol problém pri jazde, lebo to ich ťahal, to je hromada ľudí, to ich ťahal hore skôr, potom môže mať niekto vrát. No ten návrat, ten je jasný, tam musia byť 101%. A ešte čo my máme vlastne požiadavku, a však to sme spomínali, že v podstate, aby fakt sa nám tam nedostali nejaké vozidla na to trať, lebo to je proste trest samovražda, zvlášť to nedelu, to proste nemôže sa na akýkoľvek ten úsek, ktorý vlastne by mal byť zavrieť. My si to môžeme povedať, že nemôžeme. No ako tak, aby my sme spravili všetko preto, aby sa tam nedostali. Na tých úsekoch, na to budete vysielačky, aby sa vedela dať správa, potom prijať. Čo najrychlejšom čase. My samozrejme požiadame... Takto, moment, to ja mám ako dosť potom veľký problém, že my kartové v tom čase budú chodiť. Čože boli tu. Peťo, my požiadame starostov všetkých o súčinnosti. Už sme požiadali ale oficiálnym listom, že teda sú vážne preteky majstrovstva Európy, nech tých svojich občanov upozornia a požiadajú. Samozrejme, nie každý si dá povedať, no, ale musíme zrobiť, čo by ho dal. 3, 4 roky, a zložím to, čo 5. Vypíname kamery? 5 rokov náspäť. Čas tam pôjde, okrej tých pretekárov, ktorý zabráni.
Titov pretekali a hlavne tie ľudia. Na Čertovej je nám to jasné, len... Ja tam zastavím tých ľudí, to ako nechám. Pozrite sa, máte Realita 3, bolo zakázaný vstup, bol nebezpečná zóna, išli tam diváci, bola nehoda. 3-4 roky náspäť, či koľko? 5. 5 rokov som nás vyšiel, aspoň keď sa z toho hľadiska nikto ho nájde zaujímavé, že komunikácia môže dať tú dušku, ma vidieť za pohľadu, že ja jedno bude byť ešte ja a nám všetci dávajú. V čo najväčšej miere, hej, lebo oni títo pretekali a hlavne v nedeľu pôjdu bomby, hej, a proste pokiaľ v protismere pôjde auto, hej, tak to je... Proste sme vybavení. A to nie je, že sme dobre, stalo sa, hej, ale to budú proste nejaký profil pretekali, hej, ktorí sú poistení, majú právnikov a tak ďalej a tak ďalej a tak ďalej. Čiže my musíme robiť všetko preto z toho hľadiska, v prvom rade samozrejme komunikácia, požiadať tých ľudí, že je uzavierka trati, sú výnimky. Ináč s týmto by dosť, Peťo, tebe mohli pomôcť práve tí vykartovci, tí dobrovoľní hasiči, ktorí vlastne budú ešte pod tebou. A oni budú vlastne zabezpečovať celý ten úsek, ktorý sa dostane až k tebe. Lebo ty vlastne začínaš na tej križovatke, čiže pod sebou máš ešte ľudí tých, ktorí jednak sú miestne zdatní a poznajú tých miestnych vykartovčanov. A to je taká prvá zatarasa, ktorá by to pre tebou mala spraviť, že ich tam vysituje. A on v prvom rade, keď bude volať buď policajtov, alebo ďalšieho, tak ten by mal by buď nejakú napomocu v tejto veci. A dokonca my ich tam dole, tých policajtov, aj budeme mať priamo v vykartovciach, tak určite v tom úseku asfaltovom ešte by nejak zasiahlo. My sme rozprávali nedávno, sme boli, kedy sme boli pondelok. Včera. Čiže starosta slúbil, daj hasičov, čiže bude aj propadovať v tom miestnom rozhlase. Čiže my sme urobili maximum, čo sme mohli, no nikdy nevieš, čo by sme. Potom nekompromisní aj tí hasiči vyžadovať, aby teda ani sa im stiažovať. No. Radšej budeme riešiť stiažnosť nespokojného zberača, keď sa nám niečo zabije, stále, ja. Sa zrazí po ceste proste s nejakým čušetkarom. Ale v podstate, aby to boli také zapamätateľné preteky, tak počasie bude na to v roku 2008, ráno o 6 začína viac, večer o 7 dáš končí. Nestrašne. Pamätáte si to, ne? No jasne. Ale vtedy som hore... A vtedy nebolo ani gubári nesú, ani borúčkári. Aj tam nevieš, čo odstaví, on čo robí tie zvratky a zostaví sa nám. Čiže v prvom rade tých ľudí... Ako zvoz cyklistov? Nie, turista, prírodný cyklista, tam ich bežne chodí sobotu, nedeľu, bez toho. Máme pripravené... Sobota je verejný pretek, verejná akcia. Nedeľa už bude problém, ale ja si myslím, že... Tiež edukovať, poprosiť, upozorniť, že idú blázni na bicykloch v Horské medvede. To je jediná edukácia, o ničím iným povedzme. Tam nevieš odstaviť, oni ti ho vidieť podľa kriaždy a dostaní sa na to. Čiže v prvom rade tých ľudí naštíviť, ovárovať, upozorniť, čo môžu za príčinu. Čiže aj jej treba ju požiadať, keď sa bude robiť... Máme pripravené, pôjde zelená vlna. Dá to do médií, kvôli bezpečnosti, aby tam bude obmedzený pohyb a tak ďalej. Tak možno, že aj vlastne do tej informácie, že to sme asi hovorili, ale že posledná tá kráľová cesta na kráľovú vlnu proste, že bude nejakým spôsobom obmedzená prevádzka, že sa nám proste nedá. Nepovieme, že sa nám nedá, ale že to je obmedzená. Takú mám v stredu budúci týždeň. Čiže aj jej treba ju požiadať, keď asi bude robiť, čo dáva RTSko v sobotu ten turistický magazín. V podstate tu ľudí máme a toto sa pozdravujeme. To je ešte skoro. Bude, toto sa pripravuje, to dáme, to v podstate začneme až v auguste, začneme 1. augusta. Ale pre tých takých turistov a tak ďalej, práve tú koránovú hodu, to treba takým nejakými inými spôsobmi, hej, práve médiá, hej, možno také samozprávy dediny a tak ďalej, hej, aby proste, aby to vedeli, že vlastne, že tam je problém. V podstate dediny máme a toto sa pripravuje, hej, do médiá, lebo to je ešte skoro. Ako to stačí, že na tej kráľovej hory tam, keď potrebujete,